Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, vlastne hostia, riaditeľe organizácií, srdečne vás vítam na 29. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Sobranciach. Konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznašanie schopné, sú ustanovení poslanci pani Žiarka Sedláková a pán Juraj Šeba, ktorí majú pracovné povinnosti, ospravedlňujem sa z dnešného zastupiteľstva. Za overovateľov zapisnice z dnešného zastupiteľstva navrhujem pána poslanca Klama a pána poslanca Zvoľaka. Sú iné návrhy? Nie je tomu tak, dám hlasovať, kto je za to, aby overovateľmi zapisnice z dnešného zastupiteľstva boli pani poslanci pán poslanec Klamo a pán poslanec Zvoľak. Kto je za? Vizuálna väčšina i niekto proti, nikto zdržal sa, niekto hlasovania, pán poslanec Kamo a pán poslanec Zolek. Za zapisovateľku určujem pani magistru Janu Knapovú. Program rokovania ste dostali v písomnej podobe, chcem tento program rokovania doplniť o ďalší bod, ktorý by bol bodom číslo 6, pokiaľ bude súhlas, a to bod programu Projekt športových center pre deti a mládež. Tento projekt sme mali tu v zastupiteľstve už v podstate raz, druhýkrát sme to stali, rokovanie zastupiteľstva do konca júla, do konca mesiaca júla by sme mali dať naše stanovisko na Slovenský zväz ľadového hokeja, aj kvôli tomu si dovolím tento program, bod programu navrhnúť do rokovania dnešného zastupiteľstva, čiže bod číslo 6, projekt športových center pre deti a mládež, a potom ďalšie body by boli prečíslované podľa poradia. Toto je môj návrh. Sú ďalšie pozmeňujúce návrhy alebo návrhy na rokovanie dnešného mestského zastupiteľstva? Nie je tomu tak, čiže dám hlasovať, kto je za to, aby dnešný program rokovania bol doplnený o bod Projekt športových center pre deti a mládež, ktorý bude zaradený ako bod číslo 6. Kto je za? Vizuálna väčšina je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto hlasovanie, nikto. Čiže dám hlasovať aj za to, aby sa dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva riadilo program, ktorý ste dostali v písomnej podobe plus doplnenie tohto bodu rokovania. Kto je za? Vizuálna väčšina je niekto proti, nikto zdržal sa, hlasovanie, konštatujem, že program rokovania mestského zastupiteľstva sme schválili. Prejdeme k druhému bodu, a to sú opravnenia poslancov. Vážené pani poslankyne, pani poslanci, máte priestor na vaše opravnenia. Ja mám taký dotaz, či vlastne aj koordinátori majú nejakého koordinátora alebo nejakého šéfa, lebo sa mi vidí, že dakedy ani svoju prácu nezvládajú. Konkrétne mám tu, ja som si to nafotil, môžem ukázať, lebo som si to vytlačil, je to ale síce černo-biele. Jedná sa o budovu bývalého komunálu a tam je to v takom stave, že dookola je obrastená burinou do výšky pokopna. Je to medzi základami a medzi cestou, nie cestou, medzi tým chodníkom alebo tou spevnenou plochou, do polovici, pomaly po okna je tam. Nikomu to nevadí, že to je, ja neviem. Ďalšia vec je, tam zo zadnej strany sú náletové dreviny, už možno dvoj-trojročné. Na tej plošine nad garážami tráva, ktorá už dvíha tú dlažbu, čo tam je. Ja neviem, či to nikomu to nevadí, či oni to nevidia, či neviem. Neviem, na koho sa obrátiť, lebo neviem, kto im je šéfom. Technické služby nie sú, lebo technické služby majú svoje, no tak neviem. Prichádzam s tým tu, že čo s tým? Aj môžem ti to dať, tie fotky vytlačené.
Ohľadom koordinátorov, my s koordinátormi sa pravidelne stretáme tu u mňa v kancelárii spolu aj s zástupcom, aj s riaditeľom technických služieb. Pán riaditeľ, dneska ráno sme mali stretnutie, je tomu tak? Ráno 8 sme mali stretnutie, kde sme rozprávali o všetkom, čo je potrebné v meste urobiť. Koordinátori patria pod organizačný odbor, až patria pod organizačný odbor, odčlení sme od technických služieb, koordinátori ako takí, lebo predtým sme mali aj nie koordinátora, ale zamestnanca technických služieb, ktorý bol na úrovni koordinátorov, ktorí patrili pod mesto a ktorí boli riešené z prostriedkov úradu práce. My doteraz sme miesto, ktoré sme zrušili na mestskom, na technických službách neobsadili. Až neobsadili. Poviem otvorene, neobsadili sme ho kvôli tomu, že máme všetkých koordinátorov platených cez úrad práce. Šetríme vlastné mzdové prostriedky, šetríme prostriedky, nielen vlastné mzdové, ale šetríme prostriedky mesta, finančné prostriedky mesta. Ja s prácou koordinátorov poviem, prišiel som včera, bol som v útorok na služobnej ceste, prišiel som tu včera ráno o 7. Stretli sme sa ráno s koordinátormi, ktorí sú tu, s pánom Hašekom a s pánom pomôžte mi teraz, s pánom Kovaľom. Obidvaja boli od 6. ráno v meste, mali prehľad o tom, čo všetko treba urobiť, mimo toho rozpisu úloh, ktorý im pravidelne dávame. Čiže nie je možné rozprávať o tom, že by to bol nejaký šéf, je tu pani vedúca organizačného odboru, ktorá to zastrešuje, lebo koordinátor, ktorý tu zatiaľ nie je, by mal patriť pod ňu. A hovorím, nie je tu zatiaľ kvôli tomu, že šetríme mzdové prostriedky a nemalé mzdové prostriedky, ktoré by sme na tohto koordinátora museli vyplácať. Ale je komunikácia riaditeľ technických služieb, vedenia mesta. Samozrejme, že sú veci, ktoré možno, že sú prehľadnuté aj pán poslanec. Ja poviem ešte k tomu, ja som ešte neskončil. Večera do rána to nevyrazte. No jasné, ja ešte k tomu poviem svoje. A reagujeme aj na podnety občanov, pán poslanec, že reagujeme aj na podnety občanov, lebo tých podnetov nie je málo, až tých podnetov nie je málo. Ja poviem jeden príklad z minulého roku, lebo ty stále, pán poslanec, vystupuje, že nerobíme pre ľudí, nechceme robiť pre ľudí a to je predstava je iná. Poviem jeden príklad z minulého roku. Až poviem príklad z minulého roku. Konkrétne pred tvojim chodom, konkrétne pred tvojou bytovkou sa niekto stiahol preč a všetko z bytu bolo vyhozené k kontajnerom, ktoré máte pred vchodom. Volali mi poslanci, pán poslanec Rebeňák, pán poslanec Mišo, my som mal pán poslanec Macík, až pán poslanec Macík, že je tam neporiadok, že niekto nevyvesol toto, čo malo ísť na zberný dvor, jednoducho si zjednodušil život a jednoducho to dal u kontajnerov, ktoré sú pred vchodom. Volali mi aj občania. Volali mi, jeden z občanov mi volal asi tak, že pán primátor, je tu vyvezený neporiadok, bordel, ktorý zostal po obyvateľovi, ktorý tam býval, ktorý odišiel preč, dediči byt predali a všetok ten v podstate to zariadenie tohto bytu neviezli na zberný dvor, ale ho umiestnili u kontajnerov. A pán primátor, ja verím, že vám volali už aj poslanci, lebo pán Kicka si toto nafotil, videli sme, že to fotil, ale čuduj sa svete, pán Kicka mi nezavolal. Pán poslanec Kicka to akurát nafotil, ale nikto na vedenie mesta, ani našim koordinátorom, ani do technických služeb nezavolal. Ostatní poslanci, či pán poslanec Rebeňák, či pán poslanec Mysel, či pán poslanec Macík mi zavolali, až mi zavolali. A toto je aj rozdielný prístup poslancov k tomu, čo trápi ostatných ľudí. Pán poslanec, ty si to akurát nafotil a niekde nechal vo svojom fotoarchíve a použiješ to na druhý rok pred voľbami, až pred voľbami. Jaký tam bol neporiadok pri tých kontajneroch a niekto a mesto sa nepostaralo. Mesto iné ešte to popoludne dalo toto vyviesť, ale znovu poviem, na podnet pána poslanca Hrebeňáka, na podnet poslanca Miša a na podnet pána poslanca Macika a na podnet tých ľudí, ktorí volali. Technické služby to uviezli, až technické služby to uviedli a ten občan, znovu poviem,
je to informácia, ktorú som dostal od tohto občana, povedal akurát, isto vám volal aj pán poslanec Kicka, ktorý si to nafotil, ale pán poslanec Kicka nezavolal ani mne, ani riaditeľovi technických služieb. Čiže sú to veci, ktoré riešime bežne, sú to podnety občanov, ktorých tu máme týždenne, isto aj, volajú aj na naše, aj na organizačné oddelenie, aj vedúceho oddelenia stavebného Miškovi Diničovi a riešime aj na tých stretnutiach, ktoré máme pravidelné. My aj dnes ráno sme riešili za účasti riaditeľa technických služieb Kozby, riešili sme odvoz ďalších skladov, ktoré nám tu v meste vznikajú stále. Lebo treba povedať, že občania vyvážajú odpad a niektorí hovoria, že občania sú zvykli na to, že ten odpad vyvezú bar zde a my zabezpečíme vývoz. Toto aj dneska riaditeľ technických služieb rozprával, že už je to pomaly zvykom, že ten odpad dáme aj ku komunálu, lebo ráno sme rozprávali práve aj o komunále, o tých kontajneroch, ktoré sú tam aj pri bytovkách, aj pri bytovkách, aj pri dome komunálnych služieb. Pravidelne sa stretávame a riešime tie podnety, ktoré sú od občanov a ktoré sú od poslancov mestského zastupiteľstva. Pán poslanec, ty zatiaľ nepamätám, že by si niekedy volal, pán primátor, je potrebné riešiť toto, ty všetko riešiš tu na zastupiteľstve. Riešiš na zastupiteľstve. Ostatní poslanci, pokiaľ zistia, že je nejaký problém, vyhnú telefón, pán primátor, toto je potrebné porušiť, lebo je neporiadok tu, vyviezli odpad tu, ty si všetko nechávaš pre seba vo svojej fotodokumentácii, ktorú zrejme použiješ na v roku 2018 pred voľbami, alebo len tu pred mestským zastupiteľstvom, kde sú kamery. A hovorím, pán poslanec, ani raz si mi doteraz nezavolal, ani raz na rozdiel od ostatných poslancov, že je potrebné riešiť toto, vznikla skladka tu, alebo tu nie je pokosené, tu sa sťažovali občania, všetko si nechávaš na mestské zastupiteľstvo, všetko si nechávaš na kamery a všetko si nechávaš, lebo o tom, čo som rozprával, že si fotografoval, toto si zrejme nechávaš až na voľby v roku 2018. Toľko z mojej strany. Ale isto sa týmto budeme zaoberať, lebo takýto stav teraz, neviem, či možno povedať, že máš pravdu. Minule som povedal, že nemáš pravdu a že nemáš pravdu, si mi to vytkol. A teraz možno, že by som povedal, že máš pravdu, že také by dá, ale toto si nedovolím, aby si mi nevytkol, že si dovolím tvrdiť, že máš pravdu. Minule si mi vytkol, že som si dovolil povedať, že nemáš pravdu, až nemáš pravdu. A nemal si pravdu v tom, ja to zopakujem ešte, v čom si nemal pravdu? Si nemal pravdu v tom, že zostali prostriedky na rezervnom účte, až na rezervnom účte. My sme z rezervného účtu použili do rozpočtu na tento rok prostriedky 167 000, čo je nemalá čiastka. A si povedal, že nie, že zostali na rezervnom účte. Nehovoril som celá čiastka. Si povedal, že neboli použité. My sme ich použili v tomto rozpočte nemalú čiastku z rezervného účtu, z toho, čo sme ušetrili v roku 2015, sme použili v rozpočte na rok 2017. Som povedal, že nemáš pravdu a znovu tvrdím, nemal si pravdu, asi nemal pravdu. A teraz mám obavu povedať, že keď ti poviem, že máš pravdu, lebo v tomto máš pravdu, že ti mi nevidíte, že hovorím, že mám pravdu. Máš pravdu, toto by nemalo byť, urobíme všetko preto, len znovu neviem, prečo si mi skôr nezavolal, tak to zavolajú ostatní poslanci. Pán primátor, je tu problém, treba ho riešiť, ty si všetko nechávaš tu, pred kamery, pred natáčanie a neriešiť veci tak, ako samozrejme, treba robiť pre ľudí, lebo keby si robil pre ľudí, pán poslanec, jednoducho by si mi prezvonil, pán primátor, je tam neporiadok, je tam, treba toto poriešiť. Hovorím, odkedy som primátorom, ja od teba som nemal jeden jediný telefonát, že treba niečo riešiť, že nič nie je v poriadku, všetko si nechávaš tu, na rozdiel od všetkých tých poslancov, aj tých poslancov, ktorí nie sú, lebo stále rozprávaš o väčšinovom klube, aj tých poslancov, ktorí nie sú členy väčšinového klubu, až ktorí nie sú väčšinového klubu, všetko si nechávaš pred kamery. Ty nežiješ pre ľudí, ty žiješ sám pre seba, žiješ pre tie pripomienky, ktoré sú registrované kamerami. No, ale som sa tomu vyjadril. To, že som si nafotil, je to pravda? Nie, neklame?
Ale ďalšia vec je, ja som odchádzal ráno o 6:30 a ja som nevedel, že či takto si nepripravil tie vrecia tam kvôli tomu, že si to, že to nechám odviesť. Hej. Ja som to nevedel, ale len som chcel som si zdokumentovať, koľko toho odpadu je tam. Hej, lebo to je po nebohom šukarží. To nebude teraz nejde na Facebooku dodať ošťaňu. Nie. Alebo na druhej roky. Ja na Facebook nedávam také veci, alebo nedávam také nič. Alebo nič, nie že také, ale nedávam nič. Hej. A ďalšia vec je, že ja som sa vrátil po obede a práve tam nejaké auto s vozíkom tie vrecia odvážalo. Technické služby. To ja neviem, to malý vozík za autom, niekto to odvážal. Tak nemôžeš mi vyčítať, že som ti nevolal, lebo ja som nevedel, ozaj nevedel som, či to niekto, či si objednali nejaké auto na odvoz, alebo ja som nepredpokladal, že to ostane tam do poobedia. A to, že s tými problémami ti nevoláš, však ani ty mne nevoláš, ty mne voláš, že máš nejaký, že potrebuješ dať čo poriešiť, ty mi voláš, kedy si mi zavolal, nikdy. Tak nestiažujú sa, že ja nejdem za tebou s nejakými vecami, keď ani ty sa nezdoveruješ, ty máš svoje, no tak sa... Môžem ja teraz zarezať? Ja som ťa chcel pochváliť, že máš pravdu v tomto, ale mám obavu, aby si ma nenapadol, že robím nejaký záver, na to nemám právo podľa tvojho posledného vyjadrenia. Pán poslanec, ja som naposledy aj povedal, keď sme tu sedeli na začiatku nášho volebného obdobia, a ja som povedal, že ja viac s tebou komunikovať ani nebudem. A som uvedol aj dôvody kvôli čomu. Boli sme dohodnutí, že sa tu stretneme v piatok o 7:00, volal si, budem meškať, ja som čakal do pol 8:00, po 8:00 si to zrušil, čakal som tam do 8:00, neprišiel si. Stretol som sa tu s tebou v nedeľu večer. V nedeľu večer, na úkor svojho voľného času, na úkor ďalších povinností, ktoré som mal aj služobných povinností. Som ti povedal, že mám ďalšie stretnutie s poslancom Národnej rady o 20. hodine v Michalovciach. Tu pred všetkými, pred kamerami si mi vytkol, že sme sa stretli len na pol hodiny. Nemal som na teba viacej času. Nemal som a rozprávali sme o bludoch. Až rozprávame. A vtedy som si povedal, že dosť. V piatok po pracovnej dobe od 19. do 20. som tu čakal. Si povedal, že nie, lebo máš povinnosti. Mohol si mi povedať, ospravedlňujem sa. Od 19. do 20. som strávil 2 hodiny kvôli tebe. V nedeľu večer povedal si, jediný čas, ktorý mám je v nedeľu večer, prídeš asi nespokojný s tým, že ti venujem len pol hodiny. V nedeľu večer, až nedeľu večer. A pred všetkými povieš, že rozprávali sme o bludoch. Pán poslanec, to bolo posledný krát, kedy my sme si dvaja dohodli stretnutie, kedy ja som ti svoj osobný čas, ktorý môžem venovať rodine, ktorý môžem venovať svojim koničkom, záľubom alebo neviem čomu. Až posledný krát to bolo. Aj ten čas sme podľa teba vyžili neproduktívne. To bolo posledný krát. Na druhej strane znovu, sám si priznal, že si to fotografoval. Reagoval si úplne ináč, ako reagovali ostatní poslanci. Vyhli telefón, pán primátor, je tu problém, je tu neporiadok, ktorý si všimajú ľudia, na ktorý upozornili aj náš poslancov. Hovorím, ty si sám si priznal, si to nafotografoval, nechal si si to pre seba a rozprávaš o tom, čo všetko robíš pre ľudí. Keby si robil pre ľudí, zavoláš tu a technické služby by tam neporiadok boli, vyšli zo strany aj na tvoj podnet. A viac ja k tomu nemám čo povedať. Znovu, toto je chyba, je spústa vecí v meste, ktoré je treba riešiť, ktoré si nevšimnú ani naši koordinátori, ktoré si nevšimnete ani vy poslanci a na nich upozornia ľudia. Niekedy človek prejde popri množstvo vecí, popri tom, čo by možno, že mal zaregistrovať, nezaregistruje, lebo buď to s niekým rozprávame, alebo sme myšlienkami niekde inde, ale na to upozorňujú ľudia. Ale na toto všetko my reagujeme a to riešime na tých stretnutiach, ktoré tu máme. A snažíme sa veci odstrániť, Ja som, pán poslanec, chcel upozorniť, že ten tvoj postup je úplne odlišný od postupu ostatných poslancov. A to nemyslím teraz len, znovu poviem, nielen väčšinového klubu, ale aj ostatných poslancov, ktorí sú tu mimo dvaja poslanci, či je to pán poslanec Mišo alebo pán poslanec Klamo. Úplne iný, až úplne iný. Lebo vedia zavolať aj jeden, aj druhý.
či pán poslanec Klamo, či pán poslanec Mišo, a nerozprávam o väčšinovom klube, až nerozprávam o väčšinovom klube. Ale je to tvoj štýl, ktorým, a nech som povedal, že si s nami, ale by som povedal, je to skrátka tvoj štýl, skrátka, každý máme niečo v sebe, ako reagujeme, ako veci vnímame, ako chceme, aby veci boli riešené. Ja znovu poviem, ja som presvedčený o tom, že to robíš len kvôli tomu, aby bola estrada možno tu pred kamerami, aby bola estrada, lebo aj toto, čo si rozprával, ako dlho o tom vieš, pán poslanec? Ako dlho o tom vieš? Toto v nedeľu som chodil. Nedeľu, dneska je štvrtok, nebol problém, vyhnutá, jak urobia druhí poslanci, vyhnem telefón, pán primátor, je tam neporiadok, máš tam koordinátorov, máte pravidelné stretnutia, normálne zavolať, nechal si si to pred kamery, čiže hovorím, toto je tvoj štýl a chceš byť v obraze, skrátka, to nie je môj štýl, to je štýl ostatných poslancov. Ja zlo hovorím, nielen poslancov väčšinového klubu, ale ostatných poslancov, ktorí dvihnú telefón. A k tomu stretnutiu ešte ti poviem to, je to vlastne, dalo by sa povedať, že také súkromné stretnutie, ale to je jedno, hej, v tú nedeľu. Dohodli sme sa na 7, prišiel si o 7.10, 7.30 bolo, si povedal, musíš odísť, tak si odišiel, sme boli. A medzi tým si vybavil 2 alebo 3 hovory. Prišiel som kvôli tebe v nedeľu večer na mestský úrad. Čakal som ťa tu v piatok od 19. do 20. hodiny. Čakal som ťa tu hodinu, obral si ma o 3 hodiny mojho života. O 3 hodiny mojho života si ma obral. A to je veľmi dôležité. Ja keď si niekoho vážim, keď si s niekým dohodnem stretnutie, nevolám, prídem po 19.00, prídem 19.30, prídem o 20.00 a potom to zruším. Ja prídem v nedeľu večer tu za tebou na mestský úrad, tu ťa čakám a ty si ešte niečo sťažuješ. Pre Boha, človeče, však si uvedom, že čo rozprávaš. Obral si ma o 3 hodiny mojho života. Obral si ma o 3 hodiny svojho života a preto si znovu teraz poviem. Toto bolo posledný krát v živote. Toto nerobil ani jeden z poslancov, že by si sťažoval. O tom rozprávam, až o tom rozprávam. Vieš, čo by bolo ešte slušné? Ospravedlniť sa. Normálne sa ospravedlniť. Pán primátor, stalo sa to. Nemohol som prísť, pre Boha, ale nie, niekoho obrať. O čas. Vieš, čo je životný, to je najdôležitý čas, ktorý môžeš niekomu venovať. A ja som ti venoval 3 hodiny a z toho absolútne nič. Som ťa tu čakal dole na mestskom úrade. A o polhodiny. Nebáme sa o tom viac, lebo... Hej, čo tu toto prebieraš? Ešte mám jednu ďalšiu. Nie, skončil som. Tamtej veci, ale mám ešte jednu takú otázočku. Ide dovolenkové obdobie. Rád by som vedel, že ako stojí s čerpaním minuloročnej dovolenky, aby neprišiel koniec roka a naspäť dáš 20 alebo neviem koľko dní na preplatenie žiadosť. A potom sa budeš hádať, že si nemal času. Tak rád by som vedel, že ako stojíš, nemusíš mi povedať presné číslo, ale lebo z minulého roku ti prešlo 30 dní, z toho roku ďalších 30 dní máš na rok, to znamená 60 dní, toto môžeš. Čo sa týka mojej dovolenky, zatiaľ som nemal možnosť čerpať dovolenku, chcem ju čerpať koncom júla a so zástupcom sa dohodneme, aby to bol pán zástupca. Včera sme to asi pán zástupca rozprávali, chcem ju čerpať koncom júla a potom mesiaci august. Na druhej strane poviem, že nebude to jednoduché pre mňa, lebo som členom akčnej rady, som členom predstavenstva Masky, kde zastupuje mesto, kde rokujem aj dneska, sme o tom rozprávali, o projektoch z Masky, z akčnej rady, kde je moje nezastupiteľné postavenie, kde môžem poslať svojho zastupcu. Nebude to jednoduché, ale chcem čerpať dovolenku koncu mesiaca júl a polovičke augusta, ale to dohodneme s pánom zastupcom, dneska sme o tom rozprávali. Nie je to jednoduché. Aj teraz som mal telefonáty z úradu vlády, od spolumocnenca ohľadom akčných plánov, až ohľadom akčných plánov robíme s Maskou, kde takisto som zástupcom predsedu Masky, kde zastupuje mesto, to
kde zastupujem sám seba, ale kde zastupujem mesto, kde je spoustu problémov, ktoré treba riešiť. A dosť dobre si neviem predstaviť, že by som zobral dovolenku 2 týždne v kuse, až 2 týždne v kuse a išli veci mimo nás. Až išli mesto veci mimo nás a kde by mesto na jednotlivých rokovania nemalo zastúpenie. Takže nemalo zastúpenie. Stačí taká odpoveď, pán poslanec. A ohľadom minulého roku, pán poslanec, že som nevyčerpal dovolenku, v mesiaci september sme vyhlásili mimoriadny stav, kde zasadala skoro dennodenne krizový štáb mesta do konca, do polovičky mesiaca december. Zasadali sme predtým, pred vyhlásením mimoriadného stavu, mimoriadnej situácie v meste, že ten priestor na vyčerpanie dovolenky nebol, lebo som predsedom krizového štábu, kde takisto nie je možné zastúpenie. A kde takisto nie je možné zastúpenie. A ako predseda krizového štábu mám určité nielen práva, ale predovšetkým povinnosti. Ja len tomu ti ako dodám, že to bola dovolenka za rok 2015. To znamená, že dovolenka za rok 2015 sa čerpá v roku 2015. A plus, keď nemáš niečo ti prejde, no tak to môže. Dobre, ale do pol roka, roku 2016, si nečerpal asi. Ti ostalo, 18 dní ti ostalo. Staré. A celá nová. Vieš, aké veci sme riešili v roku 2015? Že mesto hrozilo, že pôjde do nutenej správy. Sme nemali na výplaty. Ty na to nepamätáš? Nepamätáš na to? V roku 2016 sme od začiatku, v podstate mesiaca júl, kedy začína dovolenkové obdobie, robili na žltačke. Komunikovali s regionálnym, príď sa pozrieť na zapisy, koľko bolo stretnutí. Príď sa pozrieť na zapisy. Stále hovoríš za druhý pol rok roku 2016. Rok a pol, ale ja nemám to úplne, nezavádzaj ľudí. Hej. Za rok a pol si nevyčerpal 30 dní. Tak čo k tomu? Dobre, pán poslanec. Chce ešte niekto ďalšie v rámci interpelácie vystúpiť? Nech sa páči, pán poslanec. Ja by som na pána riaditeľa nemocnice mal otázku, že počuť také šumy po meste, že sa ide niečo, že sa deje s nemocnicou, že sa má predávať, ale niečo také. Či by si nám k tomu dačo nevedel povedať? Čeko? O tých šumoch som počul aj ja. Neviem, kto ich rozširuje, alebo kto živí túto agendu. Pravdou je, že ja sám zase som nerokoval a nemám žiadnu informáciu, aby z vedenia mesta niekto rokoval o nejakých takýchto aktivitách. Zasadala správna rada, ktorá vlastne prijala výročnú správu hospodárenia, účtovnú závierku bez výhrad. Takže treba povedať k týmto materiálom to, že nemocnica minulý rok skončila s deficitom minus 21 tisíc eur, ktoré vlastne boli zúčtované prostredníctvom rezervného fondu. Táto strata sa vytvorila z viacerých dôvodov, ale jeden z najvážnejších dôvodov bol to, že sme museli pokračovať v tom, čo bolo uzákonené, a to je navýšenie platov lekárov, navýšenie platov stredne zdravotníckeho personálu. Ďalej sa na tom podielalo aj zvýšenie minimálnej mzdy a tieto všetky veci zo sebou priniesli ročnú záťaž v objeme 100 tisíc eur. Čiže my sme vlastne za minulý rok dali o 100 tisíc eur na mzdy a odvody a veci s tým spojené viac oproti roku predtým. Je jasné, že nejaké veci boli prefinancované cez zdravotné poisťovne, ale nebolo to v takom objeme, aby to bolo dostačujúce. No a tam vlastne preto vznikla tá strata, ktorú vlastne správna rada, dozorná rada regionálnej nemocnice zobrala na vedomie a takto sa ukončilo hospodárenie. Ešte raz, čo sa týka nejakých kontaktov alebo nejakých zákulisných vyjednávaní, s kým si, o čom si alebo čo si podobné. Z mojej strany určite nič.
Takže. Som predsedom správnej rady, krátko zareagujem aj ja na to, my keď sme preberali nemocnicu, nemocnica takisto vykazovala stratu. Pán rejiteľ, ty možno budeš vedieť presne sumu za rok 2014, jaká tam bola strata? Za rok 2014 bola vyššia. Bola ešte vyššia ako je teraz. Za rok 2014, čiže pred nástupom nového vedenia, nemocnice nového vedenia mesta, bola táto strata podstatne vyššia. Je maserovaná verejná mienka v Sobranskej, lebo aj toto vnímam, ľudia za mnou chodia a pýtajú sa, nielen mňa, ale aj pána zastupca, aj možno, že aj vás, poslancov, ale a k tomu sa ešte vyjadrím, čo sa týka poslancov, je maserovaná verejná mienka, že ideme nemocnicu odovzdať Svetu zdravia, Pente, a kvôli tomu, že nemocnica skončila minulého roku v strate. Nemocnica skončila ešte vo väčšej strate v roku 2014, keď bol riaditeľom pán Petro, až keď bol pánom riaditeľom pán Petro, a keď bol tu na moje mieste niekto iný, a na mieste pána zastupcu, takisto niekto iný, s väčšou stratou, ako skončila minulého roku. Táto strata nemala vplyv na hospodárenie, v podstate túto stratu sme vyrovnali z rezervného fondu, ktorý mám dosiť. A je tam ešte 5-krát taká rezerva, až 5-krát taká rezerva. Čiže nie je dôvod na to, aby nemocnica išla do krachu, alebo aby sme my teraz hľadali pre nemocnicu nejaké riešenie, nejakého investora, ktorý by tam vstúpil, alebo nemocnicu zobral. Verejná mienka je masírovaná hlavne tými, ktorí v roku 2014 možno že rokovali o tom, aby Sobranská nemocnica prešla pod Svet zdravia, alebo vieme, že kto za Svetom zdravia skončí, koľko stojí. Nie je jeden jediný dôvod, Pán riaditeľ uvedol dôvody, kvôli čomu sa nemocnica dostala do straty za minulý rok. Tohto roku je pán riaditeľ k tomuto obdobiu nemocnica v zisku, treba povedať, že je v pluse, okolo, nechcem teraz... 12 000 eur, čiže tohto roku nemocnica hospodárila veľmi dobre. A poviem sám za seba toto, čo povedal pán riaditeľ. Mňa doteraz nikto neoslovil, s nikým som nerokoval, a keby aj mňa, ale poviem, že aj pán riaditeľ niekto oslovil ohľadom toho, aby sme my mesto odovzdali nemocnicu Svetu zdravia, vedeli by ste o tom prví vy, poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí by ste o tom museli rozhodnúť. O tom nerozhodol ani primátor, ani riaditeľ nemocnice, ale vy, poslanci mestského zastupiteľstva. Ja vnímam, že je maserovaná verejná mienka, hovorím, za mnou tu chodia, možno, že každý druhý, každý tretí deň sa príde niekto opýtať, že či je to pravda, že odovzdávame nemocnicu Svetu zdravia, že nemocnica stojí katastrofálne, čo sa týka ekonomických výsledkov. Ja znovu poviem, nič nie je pravda. Pán riaditeľ povedal, nikto neoslovil ani jeho, ani mňa, a pokiaľ by tomu tak bolo, vy poslanci by ste o tom prevedeli. Mňa mrzí toto, že prídu za mnou občania mesta, ktoré povedia, že im to povedal poslanec mestského zastupiteľstva, že nemocnica bude odovzdaná Svetu zdravia, že nemocnica ide do krachu, a toto už je smutné. A dokonca mi tvrdí aj to, že pán poslanec tvrdí, že toto bolo na mestskom zastupiteľstve prejednávané. Opýtam sa tu pre všetkými. Bolo prejednávanie niekedy na mestskom zastupiteľstve to, že odovzdáme nemocnicu Svetu zdravia? Alebo bolo prejednávané to, že nemocnica má také katastrofálne výsledky ekonomické, že ju musíme dať niekomu, kto to dokáže a bude riadne lepšie, a ktorý zabezpečí ďalšiu činnosť, ktorú momentálne naša regionálna nemocnica zabezpečuje. Rozprávali sme niekedy o tomto na mestskom zastupiteľstve? Asi nie, až asi nie. Znovu poviem, keby oslovil mňa niekto zo Svetu zdravia, alebo niekto zvonku a mal by sa veľmi také niečo. Kto by o tom prvý vedel? Boli by ste to vy poslanci. Verím, že toto isté je, a v podstate pán riaditeľ to aj deklaroval. A jedine vy poslanci mestského zastupiteľstva môžete rozhodnúť o tom, či tú nemocnicu niekému dáme, alebo ju necháme v podstate ako neziskovku, kde je 100% zakladateľom mesto Sobranca, až mesto Sobranca. Mrzí ma to, že tieto správy, na podielanie týchto správ sa podielajú aj poslanci mestského zastupiteľstva. Lebo keď príde za mnou občan tohto mesta a mi povie, že mu toto rozprával poslanec mestského zastupiteľstva,
a že mu toto rozprával poslanec mestského zastupiteľstva a že to dokonca bolo prejednávané tu na mestskom zastupiteľstve, tak to už je veľmi smutné. Až toto už je veľmi smutné. Nie je dôvod, až nie je dôvod. V roku 2014 sme preberali z nemocnicu ešte s väčšou stratou, až ešte s väčšou stratou. Na tom, že nemocnica skončila minulého roku v strate, hlavnom jaru toto čupadlo panelita sa podielal na vyšenie platov zdravotníkov, riešili sme to v rámci tohto rezervného fondu, ktorý tam je a je tam ešte obrovská rezerva, až obrovská rezerva, keby mala nemocnica problémy aj do budúcna, je tam rezerva, až je tam rezerva, ale k 30, lebo máme výsledky, pán raditeľ, za maj, čiže máme výsledky k 31. maju, je vykazaný zisk a nemalý zisk. Ja verím, že nemocnica do konca roka bude v kladných číslach, až v kladných číslach, a že ten hospodársky výsledok, ktorý vykazuje k maju, bude v koncu roku, tak ja možno, že pokiaľ nepríde niečo tak, ako nás minulého roku zaskočilo navyšovanie miest pracovníkov zdravotníctva, že nemocnica skončí tento rok s hospodárskym výsledkom v kladných číslach, až v kladných číslach. Okay. Stačí takto, pán poslanec. A ešte jednu vec by som sa chcel opýtať, či sa riešil problém, ktorý vznikol, alebo bol pred týždňom na Gagarinovej ulici s tou kanalizáciou, či sa niečo riešilo, robilo, čistilo, alebo niečo opravilo. My sme minulého týždňa piatok pred budovou, ktorá tu bola v popoludňajších hodinách, mali stretnutie s občanmi z ulice Tršovej, z bytoviek, kde je pripravený projekty, lebo to sú dva projekty na riešenie parku medzi blokmi A a B a blokmi E a F. A toto stretnutie začínalo o 16.30, bolo to tesne po burke, možno aj kvôli tomu bola slabšia účasť. A toto stretnutie zopakujeme teraz v piatok so zástupcami obyvateľov s bytovými dvorníkmi z jednotlivých vchodov. Po tomto stretnutí som išiel na ulicu Gagarinu, lebo som mal telefonáty, že je tam problém s kanalizáciou, zaplavilo niektorým občanom pivnice na Gagarinovej ulici. Bol som tam tesne po tomto stretnutí, skončilo stretnutie, sadal som na auto a išiel som na Gagarinovú ulicu, kde sme rozprávali s občanmi o tom, čo ich trápi, a nie je to problém, ktorý ich trápi len teraz, ale je to problém aj z predchádzajúcich období. Dokonca tvrdili, že ešte bývalému vedeniu mesta bola predložená petícia občanov za Gagarinovú ulicu, že je potrebné riešiť problém s kanalizáciou, že potrebné riešiť problém so zaplavovaním pivníc. Pýtal som sa ich, že teraz my, ja nepamätám, aby my sme takúto petíciu mali, povedali, že nie. Tá petícia bola predložená bývalému vedeniu, bývalému primátorovi a veci neboli riešené. Občania sa sťažovali hlavne na to, že dávali to za vinu technickým službám. Máme tu riaditeľa technických služieb, verím, že aj on sa k tomuto vyjadrí, že neboli čistené kanalizačné púšte. Prosím, zberné koše. Povedal som, že zaiste tieto zberné koše boli čistené, lebo o tom sme tu rozprávali na mestskom zastupiteľstve a dožadovali sa toho, aby tieto zberné koše boli prečistené znovu, čo technické služby zrealizovali tohto týždňa v útorok. Dobre, pán riaditeľ, hovorím, tohto týždňa v útorok. Ale tam problém kanalizácie a zatopovania pivníc nie je v zberných košoch, v tom, že zberné koše nie sú vyčistené. Problém je podľa tých informácií, ktoré doteraz mám, v tom, že bola urobená odkanalizovanie obci Hlivište, Paškovce, a odkanalizovanie týchto obcí bolo zvedené do Sobranskej kanalizácie, a kanalizácia, ktorá je na Kúpeľskej ulici, kapacitne nestačí, aby odvádzala aj dažďovú vodu z obci Hlivište, Baškovce, tým vzniká tlak v tejto kanalizácii na Kúpeľskej ulici a nedovolí otekať vode a zbočný z Gagarinovej ulice. Čiže nie je to problém
alebo vina, ktorá bola zadávaná technickým službám nevyčisteniu v púšti. Je to problém zrejme tým, že bola podcenená dimenzia rúr kanalizačných v Sobranciach, že tieto rúry neboli vymenené a neboli dostatočne dimenzované na kanalizáciu, ktorá bola dodatočne vybudovaná v obciach Baškovce a Hlivišťa. Toto chceme riešiť. My na budúci týždeň, vo štvrtok, máme zvolané rokovanie na úrovni Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Účasť na tomto jednaní prisľúbil riaditeľ Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Jednanie bude tu na Mestskom úrade, uskutoční sa o 10. hodine. Čiže jednanie Východoslovenská vodárenská spoločnosť, mesto Sobrance, technické služby a prizveme aj občanov z Gagarinovej ulice, ktorí sa tu sú tohto jednania zúčastniť. Kde budeme túto situáciu riešiť. Ja občanov chápem, zaiste nie je príjemné, keď po každom väčšom daždi dochádza k zatopeniu pivníc. Niektorí občania tvrdia, že dokonca v tých pivnicách majú uskladnené veci vo výške, do ktorej sú tieto pivnice pravidelne zatapané pri väčších daždoch. Hovorím, chceme to riešiť, ale podľa tých informácií, ktoré zatiaľ mám, uvidíme, aký záver bude z tohto rokovania, jediným riešením je buď to výmena kanalizačnej rúry, ktorá ide cez Kúpeľskú ulicu, ktorá ide stredom Kúpeľskej ulice až stredom Kúpeľskej ulice, s tým, že táto rúra bude mať väčšiu kapacitu, alebo potom možno, že ešte riešením bude aj to, aby, ale o tom dosť vážne pochybujem, ale je to návrh občanov práve z Gagarinovej ulice, aby dažďová voda nebola odvádzaná do kanalizačnej siete, ale aby bola odvedená z Gagarinovej ulice a z ulice generála Slobodu do Sobranského potoka. Tu neviem, čo nám legislatíva umožní, čo nie. Budeme hľadať riešenie, vieme, že je to problém, ktorý občanov trápi, ale nie je to problém občanov Gagarinovej ulice, lebo znovu sme s pánom riaditeľom rozprávali, že to je problém aj na Holého ulici, alebo na Holého ulici, čiže nebudem riešiť len problém Gagarinovej ulice, ale aj problém občanov, ktorí žijú na Holej ulici a ktorí takisto majú v čase prívalových dažďov zaplavované pivnice. Že na budúci týždeň, vo štvrtok, 6. stretnutia u nás o 10. na Mestskom úrade, pokiaľ aj vy, poslanci Mestského zastupiteľstva, budete mať záujem sa tohto stretnutia zúčastným, možno, že hlavne poslanci, ktorí sú z tohto obvodu, budem veľmi rád, pokiaľ na toto stretnutie budete. Dohodol som ho dnes do poludnia, informácie dostanete zajtra, ale už dopredu hrnú. Štvrtok, 10.6. u nás na Mestskom úrade. Pán riaditeľ, dáme slovo aj tebe, lebo je to aj vaša parketa a najviac ťažnosti práve išlo na vás, na technické služby, že nie sú vyčistené kanalizačné spúšte, čiže pán riaditeľ, má slovo. Už len nás tam chceli, no ja k tomu len v krátkosti. Čo sa týka cestných púští na ulici generála Slobodu a na Gagarinovej, hlavne na Gagarinovej, týmto venujeme zvlášť pozornosť, lebo tam dochádza často k zaplaveniu. Je tam dokopy na Gagarinovej je 23 púšti plus 9 súptu pri Slovakii Trendaž po Kúpeľsku, čiže dokopy 32. Ako som už spomínal minule, 3 šachty z toho sú nefunkčné, čo sú zabetonované, zaliate s betónom, ale z takého počtu 32 šacht, keď 3 sú nefunkčné, to by som nebral ako nejakú tragédiu. Na generála Slobodu sú funkčné všetky. Vyčistené boli v minulý rok v septembri, komplet boli vyčistené všetky, aj vtedy sme zistili tie kresne, čo sú zabetonované. Toho roku v maji, keď sme tam robili vysprávky, komunikácie, som povedal svojim chlapom, aj to tak robili, každú jednu šachtu otvorili a prezreli, či je v poriadku, čiže boli v poriadku šachty čisté. Utorok následne, keď sme boli teraz čistiť, máme to nafotené, zdokumentované, zo z tých všetkých 32 šacht sme nazbierali taký jeden dobrý fúrik, jeden dobrý fúrik odpadu, čiže môžem konštatovať, že tie šachty boli čisté. Čiže záverom poznamenám toto, že cestné púšte a zaplavovanie pivnic nemajú absolútne nič spoločné. Ale absolútne nič, lebo cestná púšť steká do kanalizácie.
Ja snáď takú pikošku nakoniec, aké by som tam býval, tak by som bol rád, keby boli všetky cestné púšte zabité, lebo by nešla im voda do pivnice, ale by stekala po cestách. Čiže z našej strany toľko púšťam. Nie je pravda, že púšte nie sú čistené a že boli zanesené. Púšťam na generála Svoboda a Gabrine venujeme, ani jednej ulici nevenujeme tak pozornosť, jak tam, lebo tam sú vždy problémy a to kladú nám za vinu. Čiže to... Ďakujem pekne, čiže tá kritika, ktorá išla ku smerom ku technickým službám, nebola opravnená problém, zrejme je niekde inde a tento problém budeme na budúci týždeň vo štvrtok riešiť za účasti tých, ktorí spravujú kanalizáciu a to, ktorí majú na starosti, ktorí majú na starosti a zrejme problém vzniklo pri projektovaní celej tej kanalizačnej siete a napojenej kanalizácie, ako som spomenul, Livišťa a Paškovce na Sobranskú kanalizačnú sieť. Nech sa páči, kto chce ešte ďalší. Ešte k tomu problému na Gagarinovej ulici. Možno, že tieto veci by sa dali riešiť aj z fondu štátu, ktorý je teraz vytvorený na kalamitné situácie, pretože keď sa to opakuje každý rok, určite by sa niečo dalo poriešiť aj tak, takým spôsobom, že by sa urobil nejaký... Prosím, že by sa urobil nejaký obchod. To už vodári musia navrhnúť riešenie, ale na financovanie tej veci ma napadlo teraz, že sú vyšle nejaké prostriedky zo štátu, bolo o tom rozprávané, na riešenie takýchto situácií k tomu toľko. Ešte čo sa týka teraz tých dažďových dní, tak dosť som si všimol pri Kaske tie z vody od hlavnej cesty na Kaske, dva sú také, čo sú zvedené hlavne do chodníka. Obidva sú nefunkčné, voda tečie cez chodník z Kasky smerom na Trávnik. Je to nová stavba, možno, že zase by sa tam dalo nejak formou tej záruky riešiť toto, že by to firma, ktorá to robila, a nie je to funkčná, by to prišla znovu robiť, to zase na pána Dniča. Taká otázka je. Myslíš, dom kultúry? Dom kultúry, Kaska, tak bývala Kaska. Takže uvidela sú nefunkčné tie zvody dažďové, čo sú pod hlavnej cesty, a vedie sa to dole, vyteká to do mura, po chodníku dole. Čiže tam tiež v zimovom období dojde určite k opadávaniu omietky a narušaniu celej tej budovy. Dobre, ďakujem pekne. Pán Žiar Dinič. Mám preveriť situáciu. Môže byť, že je zamýtne a tak ďalej, alebo taký iný technický stav. Preveríme, dáme odstrániť. Dom kultúry bol rekonštruovaný pred niekoľkými rokmi. Tam nebol problém. Treba pozrieť, aké bolo technické riešenie, či bolo dodržané v rámci projektu, alebo nie, lebo pokiaľ chceme, aby tento projekt realizoval aj zodpovedal za niečo, tak to musí byť... A to bolo funkčné. Áno. Čiže môže byť, že je tam niečo zabité, alebo niekto dať čo hodilo a tak ďalej. Čiže je to aj udržba a tak ďalej. Je to už 2 roky potom, čiže dám preveriť, kde je chyba. A čiže úloha pre pána Diniča dať potom do zastupiteľstva informáciu o tom, čo je vlastne problém. Nech sa páči, kto chce ďalší v rámci interpelácie, v rámci opravenia poslancov a starých, ale po starom. Nech sa páči, pán zastupca. Ja by som snáď len naopak chcel poďakovať koordinátorom mesta, či pánovi Kovaľovi, takisto pánovi Hašekovi. V útorok sme tu mali vypuklý problém, čo sa týka chodníka pri ulici Mieru. Tiež tady, ale dennodenne chodím, býva tam otec. Nevšimol som si na aute. Tak napotené fotky na maili, mám asi zo 3 fotky, zarastené konáre do chodníka, cesta. Promptne to riešili za jeden deň, vlastne do obede bolo odstranené, vyčistené, nádherné. Kto to pozná, pôjde sa tam pozrieť. Tak veľká vďaka, lebo oni reagujú na podnety veľmi rýchlo, by som povedal. Len treba im tie podnety dať. Je treba čakať na mestské zastupiteľstvo asi tak, nie? Dobre, čiže ďakujem pekne. Chce niekto ďalší v rámci opravnenia poslancov? Nie je tam, tomu tak uzatváram tento program a prejdeme k ďalšiemu bodu rokovania, ktorým je zmena rozpočtu mesta na rok. To je číslo 5. Materiál ste dostali v písomnej podobe. Je tam jedna úprava. My keď sme k technickým službám, dostali sa písomné podobe, ale teraz moje pripomienky k tomu,
Bežné výdavky rozpočtu mesta je potrebné navýšiť takto pre technické služby na zariadenie bufetu na kúpalisko a odstránenie úniku vody 5000 eur. Bola komisia, ktorá doporučila tieto náklady zohľadniť a rozpočet technických služieb navýšiť o túto čiastku. Myslím, že je tam potom aj v materiáli, lebo poprosím teda pán zastupca, aby si špecifikoval, že o čo konkrétne sa jedná. Vlastne toto spoločné stretnutie bolo 35. maja o 14. hodine na Mestskom rade. Bolo tam prítomných 9 poslancov podľa mojich záznamov, čo tu mám zapísané. Pán riaditeľ vlastne túto zmenu rozpočtu už predkladal aj na predchádzajúce zasadnutie mestského zastupiteľstva, lebo vedel o týchto problémoch, ale materiály už boli von, lebo v súlade s rokovacím poriadkom 10 dní vopred. Čiže odsúhlasili sme to tam jednoznačne, keď sme sa rozhodli, že technické služby budú prevádzkovať tento rok kúpalisko. Jednak sa to jednalo o zariadenie toho bufetu kúpaliska, či už pritézy, rôzne mikrovlnky, rýchlovarné konvice, šálky, mraziací box, chladiaca, vitrína, dvojplatnička a zároveň sa odstraňoval aj únik vody, na ktoré sme sa aj boli s pánom poslancom Zodákom pozrieť. Bol to fakt v dezolátnom stave. Možno aj riaditeľ zaujíme, ktorému trošku stáme vyskoče, jak sa to odstraňovalo. Viem podľa informácií od neho, že už voda neuniká. Poslanci sú informovaní. Ďalším výdavkom sú kapitálové výdavky na hokejbalové ihrisko a na Urampu. U Urampy pani Buksarová, pani Grebušová dostali poslanci zmenu, ktoré u Urampy nedostali, čiže o tejto zmene poinformujeme. Je to v podstate reakcia na projekty, ktoré boli pripravené na hokejbalové ihrisko. A je to rozdiel medzi tým, čo sme schválili v rozpočte v roku minulého roku v decembri, keď sme schválili rozpočet na tento rok. A u Urampy, poviem, že sme robili aj súťaž. Súťaž sme zrušili, lebo Roman bol predsedom komisie, ty potom k tomu povieš, že z akých dôvodov táto súťaž bola zrušená. Ale je potrebné aj u Urampy navýšiť rozpočet. A teraz pani Buksarová, povedzte presne, o jakú sumu? Konkrétne u Urampy o 13 tisíc eur. Je to takisto na úroveň toho, čo je rozpočtované. Hokejbalové ihrisko ešte nebolo súťažené, čiže je to suma zvyšovaná na úroveň rozpočtu. Urampa bola súťažená, súťaž sme zrušili. Pán zastupca povie, že kvôli čomu. Ale takisto potrebujeme, pokiaľ chceme túto Urampu zrealizovať, potrebujeme rozpočet na túto Urampu navýšiť o 13 tisíc eur. Pán zastupca, môžem. Súťaž bola na Urampu, boli oslovené tri firmy, ktoré sa vlastne v bývalom Československu týmto zaoberajú. Dve nedoručili požiadavku podľa rozpočtu, jedna firma doručila, ale nedoložila všetky požiadavky. Bolo to rozdelené na tri stavby a na dve stavby nedala rozpočet. Keďže aj táto firma nesplnila požiadavky, preto bola súťaž zrušená. Následne, keď mám také informácie vedúceho oddelenia, kontaktoval týchto dodávateľov stavby. Oni sa prihlásili na dodávanie tých prvkov a následne sme rozhodli, že urobíme dve súťaže. Jedno bude na oplatenie a vyasfaltovanie a druhá súťaž na dodanie prvkov u Urampy. Kopy podľa rozpočtu je to tých 43 tisíc eur, čo máme vlastne údaje z rozpočtového centra. Toto sú zmeny, ostatné v podstate sa týkajú transferov a kosačka, ale toto myslím si, že je jasné z materiálu, ktorý máte písané. Poprosím, ale komisie nezasadali vzhľadom tomu, že bola krátkosť času na zvolanie dnešného mestského a aj sme sa na tom dohodli na ostatnom mestskom zastupiteľstve, že vám poslancom mestského zastupiteľstva materiály budú doručené neskôr. Čiže otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Nech sa páči, kto chce v rámci rozprávy vstúpiť. Pán poslanec Kicka, nech sa páči. Ja by som sa chcel vyjadriť k tomu navýšení. To znamená, že Urampa bude stať 43 tisíc eur. Za 43 tisíc eur sa dá postaviť 2 km chodníka. Alebo zrekonštruovať 2 km chodníkov. A my postavíme
tomuto zloženiu, tomuto zastupiteľstvu pomník hlúposti. Pomník hlúposti, lebo koľko máme tých, koľko skateboardistov? Sú tak, kde majú nejaký klub, ale čo, alebo čo majú, hej? A už len to im chýba? Ja si myslím, že to je najväčšia chyba, ktorá sa tu vôbec prijala. Hej, že sa vôbec značím takým. Ale ja chápem tých poslancov. Dostali trafiky, tak musia dvíhať ruku. Toľko z mojej strany. Pán poslanec Bielečko, nech sa páči. Ja určite nesúhlasím s tým, čo povedal pán poslanec predo mnou. Aj keď pravdepodobne tým trafikantom som aj ja. Chcem povedať na margo tej veci toľko, že ani keď sme pred 8 rokmi alebo koľkými rokmi rozmýšľali o myšlienke postavenia tenisových kurtov, tiež to nebola nejaká organizácia, tiež to nebolo pod nejakou hlavičkou, nemali sme klub a tak ďalej. Hrali sme na prenajatom kurte, ktorý bol jediný u pána Ženucha a tiež nehral len ten, nie všetci teda, ale len tí, čo mohli sa tam dostať a tak ďalej a tak ďalej. Ale samo o sebe vytvorenie nejakej materiálnej základne vytvára predpoklad na to, aby sa ľudia v daných činnostiach rozvíjali. My sme pochopili, že ak sa chceme rozvíjať nielen my, starci alebo seniori pomaly, ale ak sa chcú rozvíjať aj tie deti a vytvoriť pre nich niečo, aby aj do budúcna tu po nás zostalo, tak nie je iná šanca len vytvoriť tú materiálnu technickú základňu, prenajať si priestory od mesta, postaviť kurty a tak ďalej a tak ďalej. Podarilo sa nám to s peknými nákladmi, určite sme ušetrili, ale znova bol, za tým sú nespočítateľné hodiny, tisícky odpracovaných hodín, ktoré sme do toho venovali, ale to by bolo dlhé rozprávanie. Chcem len povedať, že jednoducho tu treba vytvoriť materiálno-technické predpoklady na to, aby sme sa rozvíjali všestranne, to znamená, či už v tenise, či v hokejbale, či vo futbale, či v mládežnických aktivitách týmto smerom, znamená úrampu a niečo, čo tých mladých ľudí pritiahne. Preto s tebou zásadným spôsobom nesúhlasím a to, čo je predložené, podporujem. Ďakujem. Ja by som chcel k tomu, že myslím si, že v meste Sobrance nie je veľa možností, kde by deti mohli ísť alebo niečo podobné robiť, niečomu takému sa venovať. Ja mám informácie, že je tu dosť takých detí, ktoré chodia na tých skateboardoch a si myslím, že je lepšie, možno sa k ním pridajú aj ostatní, keď budú mať možnosť sa na niečom učiť alebo niekde zajsť a si to vyskúšať. Ale keď nebudú mať možnosť, budú mať možnosť len sa stretávať za školami, v krčmách a kade tade a určite aj pre mňa je to lepšie riešenie, jak nerobiť pre nich vôbec nič. Tak asi trošku si ostal aj ty v tých 80-tych rokoch, lebo veľké mesta, dokonca už aj obce, také ihriska stavajú a napríklad v Michalovciach mali jaké také svojpomocne urobené, to je už úplne nefunkčné a je toho plné noviny, že je z toho veľký problém. Sa sťažujú obyvateľe a sťažujú sa rodičia, lebo mali jedno bytné ihrisko a už nemajú žiadne, lebo ho proste už sa zničilo a uvidíš, že budú aj Michalovce robiť také ihrisko, lebo taký je záujem o to ihrisko. Koľkokrát väčšie sú Michalovce? To je dokola. Proste ja beriem, pozerám na to tak, že je lepšie vybrať si, môžem ísť na ihrisko skateboardové, alebo ísť kúriť kde za školu. Keď nemám ihrisko, môžem ísť len kúriť za školu. Pán poslanec. Jednoducho povedám. Všetko, pán poslanec, všetko. Ja by som len na margo toho, v 2014, keď sa nemýlim, bol schválený tzv. PPP projekt za 775 000 a podľa tvojho prepočtu som si to teraz na rýchlo prepočítal, sme mohli urobiť, keď za 43 000 2 km. 36 km chodníkov, čiže znamená, že už to malo byť robené dávno celé. Čiže asi toľko k tomu. Ešte ja k tomu, tak isto vyjadrenie. Pán poslanec, ty máš trošku takú
inú predstavu, ktorá nezodpovedá realite, čo sa týka sum za jednotlivé projekty a finančnú náročnosť. Keď sme rozprávali minulého roku schvaľovanie rozpočtu a sme rozprávali o tom, že chceme mať na futbolovom štadióne vybudované zázemie, chceme, aby ten štadión spĺňal normy, ktoré sa týkajú ochrany životného prostredia. Chceli sme tam mať bufet, samozrejme, že 20 000 je veľa, až 20 000 je veľa. Uvidíš aj nakoľko je pripravený rozpočet, reálny rozpočet, až reálny rozpočet. Veľmi si sa mýlil, až veľmi si sa mýlil. Chce ešte niekto v rámci... Ešte raz. To je toto, čo Roman povedal. Pokiaľ by bola cena taká, jak ty hovoríš, koľko kilometrov? 36 kilometrov, hovorili za 775 000 eur, čiže všetko, čiže máš trošku také, nie, máš dosť skreslený pohľad, ktorý tu prezentuješ, ja poviem, sú úplne mimo, budeme na najbližšom zastupiteľstve rozprávať aj o projekte futbalový štádion, odkanalizovanie futbalového štádiona, vybudovanie sociálneho zázemia, sociálnych zariadení na futbalovom štádione plus bufetu a uvidíš, na koľko je tam rozpočet. Hovoril si, že 20 000 je veľa. Si povedal, že na čo 20 000? Nie, ja som povedal. Až na čo 20 000? Na ďalšom zastupiteľstve sa budeme materiálom zaberať, uvidíš, aká je tam finančná náročnosť. Ja už len odaj krátkosti, že zrejme aj, no minule sme sa bavili o tej hokejovej hale, ktorá tu mala stať, že zrejme aj oni sa zabudli v tých 80-tých rokoch, že dali podmienkovú, že musí tam byť k tomu aj také ihrisko skateboardové. Vieš, o čom rozprávam, že? Tak myslíš, že aj oni, ľudia, ktorí vytvárajú také projekty, idú s dobou a vedia, čo sa má robiť, alebo čo by bolo potrebné robiť, že by dali do podmienok dačo také, čo je zastaralé a nefunkčné, alebo nepotrebné? To je na dlhú debatu toto, ale ja by som si vysvetlil, že prečo. Lebo ten, kto robí projekt, je platený od investícií, to stále je, od investícií, od nakoľko sa nainvestuje. No tak, vieš, sa robí, a ďalšia vec je, vieš, koľko stojí meter štvorcový? Stačilo asi toto a stačilo, mal si slovo, si povedal, že všetko, stačilo, zoberme Michalovciak teraz kampaň, skateboardové ihrisko pomaly hlavnou témou, chyba mládeži. Mládež protestuje pred mestským úradom, lebo im chýba skateboardové ihrisko. To je toto isté. Máme tu skateboardistov, ako rozprával aj pán poslanec Jačko. A má veľkú pravdu o tom, čo hovoríš. Čo chceme? Chceme pripraviť za zeme preto, aby sa mládež mala kde schádzať, kde by sa športovo vyžila, alebo chceme, aby mládež chodila po reštauráciách, po baroch. Kvôli čomu to robíme? Však to robíme pre mladých ľudí. A robíme, už zoberiem slovko mladých, robíme to pre ľudí, pán poslanec. Ja chcem reagovať na to. Ja viem, že robí sa, všetko sa robí pre ľudí, nerobí sa tu pre... Sice teraz ten návrh tej zmluvy tam je pre zvieratá, ale toto robíme pre ľudí. Čiže aj to, čo ja som navrhoval, takisto je to pre ľudí, pre všetkých ľudí, nie pre 20, dajme tomu, 10, 20. Aj ten návrh, ktorý tu je, nie je robený pre zveraté, je robený pre ľudí. Pán poslanec, ešte teraz, ja už to zároveň takú debatu. Aj ten návrh, ktorý tu je ohľadom zatvorenia zmluvy, nie je robený pre zveraté, je robený pre ľudí, ktorí chovajú zveraté. Nie je robený pre zveraté. Lebo pokiaľ by bolo robený pre zveraté, toto absolútne netreba riešiť. Je robený pre ľudí, ktorí chovajú zveraté. Že, vážený, chce ešte niekto ďalší vystúpiť v rámci rozpravy? Pán poslanec Klamene. Tiež som si myslel, že ten šport troška zaniká, ale musím potvrdiť aj, čo povedal pán poslanec Biačko alebo Zoriak. Vidím po škole teraz tie decka fakt majú to skateboardov zvera, takže... Ak chceš to podporiť, tak isto, hej. Dobre, ďakujem pekne. Chce ešte niekto ďalší vystúpiť v rámci rozpravy? Nie je tomu tak, uzatváram rozpravu. Poprosím predsedu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 92, zmena rozpočtu mesta Sobrance 2017 číslo 5. Mestské zastupiteľstvo Sobrance po prerokovaní schvaľuje zmenu rozpočtu mesta Sobrance na rok 2017 číslo 5. Bežné príjmy na 5 644 317 eur, bežné výdavky na 5 507 435 eur, kapitálové príjmy na 8 362 eur,
kapitálové výdavky na 507 773 eur, príjmové finančné operácie na 511 152 eur, výdavkové finančné operácie na 148 623 eur. Ďakujem pekne, dávam hlasovať aj za prijatie tohto uznesenia. Vizuálna väčšina, je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto hlasoval. Pán poslanec Kicka. Proti sa... či? Áno, proti. Proti, lebo nemal si vyhnutú ruku, keď som sa... Si tak rýchlo hovoril, že som dnes chýval. Proti, pán poslanec Kicka, proti, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. A ďalším bodom je výberové konanie na obsadenie funkcie náčelníka mestskej polície v Sobranciach. Máme tu kandidátov, ktorí sa uchádzajú o post. Ja by som navrhol tak, pokiaľ to bude aj vám, poslancom mestského zastupiteľstva, vyhovovať, aby sme dali priestor uchádzačom o túto funkciu náčelníka mestskej polície, aby sa v krátkosti predstavili, hlavne čo sa týka profesného života, a predstavili svoju koncepciu. Potom by sme dali 10-minútovú prestávku, po ktorej by som ja navrhol v zmysle zákona všeobecne záväzného nariadenia, navrhol vám, mestskému zastupiteľstvu, predložil návrh na vymenovanie na voľbu náčelníka mestskej polície a potom by pre mňa prebehla samotná voľba. Ale ešte predtým je potrebné určiť, akým systémom, ako formou voľba prebehne, či to bude tajné hlasovanie alebo verejné hlasovanie. A takisto mestské zastupiteľstvo, aby navrhlo a súhlasilo volebnú komisiu, ktorá by bolo tajné. Pokiaľ by bolo tajné, to bolo by riadiť. Čiže dávam, nech sa páči. Ja mám návrh. Áno. Ja navrhujem, aby bolo tajné hlasovanie. Dobre, čiže je to návrh na to, aby bolo tajné hlasovanie. Sú iné návrhy? Nie, či má byť vôbec voľba, lebo ja tu mám zákon o obecnej polícii a tu sa paragraf 2 odsek 3 hovorí o, že náčelníka obecnej, teda mestskej polície na návrh starostu vymenúva a odvoláva obecné zastupiteľstvo, nevolí. Tak vymenúva. No tak to je rozdiel, lebo vymenuje, ty máš dať návrh a na základe tohto má byť vymenovaný. Takže nie je potrebná voľba. No ale je potrebný súhlas mestského zastupiteľstva. Menovanie, menuje na základe tvojho návrhu. Rozdiel medzi menovaním a voľbou je jasný. Ty dáš návrh, oni schvália, že koho vymenujú. Keď voľba, tam musíte házať tu do urny, ale tu máš, tu je, ale nemá prebehnúť. Ale pokiaľ vymenujú, takisto je to... Odsek 3, tam máte. Ale je to tým, že dvihnú... Aklamácia, že dvihnú ruky. Tak je to. Ale keď sa idete hovoriť o verejnej a tajnej voľbe, nechápem. Zákon hovorí, vymenúva a odvolá. Keby bolo, že voľba, tak by muselo to byť uvedené voľby. Ale to vymenovanie môže prebehnúť takisto. Ja neviem, či teraz budem dobre rozprávať, alebo nebudem dobre rozprávať. Takisto môže to vymenovanie súhlas s mojim návrhom. Ale nie tajne, ale ide o súhlas. A ten súhlas môže byť takisto tým, že prebehne tajne alebo verejne. Až tajne alebo vymenovanie. Myslí hlasovanie. Hlasovanie. Lebo je to podpora môjho návrhu, až podpora môjho návrhu. Možno, že... Musí najprv robiť výber a potom môže byť vymenovanie, nie tak? Vybrať, ako je? Zákon, vážený, citujem. Paragraf 2, odsek 3, zákona 564 z roku 1991. Dobre, ako ďalej, ďalší krok toto. Jaký ďalší krok? Ďalší krok, tak prvý krok musíš vybrať, máš dvoch kandidátov, teraz koho vymenuješ? No, ale... On hovorí, že je to na primátorovi. Na primátorovi, aby vybral jedného z kandidátov a dal návrh, keď tu je uvedené na návrh starostu, vymenúva, odvoláva. To je vyslovenie na návrh. Keby nedal primátor návrh, tak je neplatný takýto, tento vážený. Zrejme je tu rozdiel v pojmoch, vo výklade aj vymenovanie, voľba. No tak to je rozdiel postavy. No, hovorím, že je v pojmoch rozdiel. Bude predstavenie kandidátov,
primátor navrhne mestskému zastupiteľstvu a mestské zastupiteľstvo buď toto odobrí, alebo povie, že nie. Nie. A je teraz, či chceme, aby toto, či vy poviete, či áno, alebo nie, bolo verejné, lebo môže byť aj verejné, aj neverejné, podľa mňa, pán kontrolór, až môže byť verejné, aj neverejné, nebudeme rozprávať o voľbe, ale o vymenovaní a potvrdení mojho návrhu. Tak teraz hovoríš, pán primátor, o hlasovaní. O hlasovaní. O hlasovaní, keď ty hovoríš. A zákon zase aj hovorí, kedy môže byť tajné hlasovanie zákona o obecnom zriadení, teda podľa zákona, či môže byť vôbec takáto voľba, teda hlasovanie tajné. Lebo zákon zase o obecnom zriadení hovorí, kedy môže byť hlas, respektíve, no, hovorí. Ale keď si schválite, že bude tajné. Tak, tak. Je, je to na voli, na voli poslancov. Ale to je, nie je voľba, ale je hlasovanie. Ale ja som povedal, že tu je rozdiel akurát pojmov, možno som sa zle vyjadril, ale vieme, že o čo ide, že vieme, že o čo ide. Oci, ja ty tvrdíš, že je, aj pojmy sú dôležité, že je jasné. Až jasné. Čiže ešte raz zopakujeme celý postup. Dáme priestor kandidátom, krátko profesne, plus každý kandidát koncepcia, priestor na vaše otázky, na vaše odpovede, vlastne na odpovede kandidátov na post načelníka, 10-minútová pauza, môj návrh a vaše. Už teraz nebudem rozprávať, či budem rozprávať o odobrení, lebo toto je odobrenie môjho návrhu, až odobrenie môjho návrhu. A vy, poslanci, rozhodnete, my medzi tým pozrieme, že či tajná voľba, hoci je tu návrh pána poslanca, by to bola tajná voľba, tajná voľba... Tajné hlasovanie. Tajné hlasovanie, alebo už, aby sme nerozprávali o hlasovaní, o podpore môjho návrhu, alebo zamietnutie vášho návrhu je podľa mňa na vás, či zvážite, že chcete voliť tajne, respektíve deklarovať tajne, alebo verejne. Dobre, čiže je to jasné. A poprosíme kandidátov na post načelníka mestskej policie podľa abecedy. Kto je prvý abecedy? Ja som. Tak volám sa nech sa páči tu dopredu, aby bolo na vás vidno, že by bolo na vás vidno. Tu keby ste sa postavili, alebo tu, aby aj kamera na vás vydala, lebo robíme video záznam tu z tohto. Tak väčšina ľudí ma pozná, že som skoro celý život, to je 27,5 rokov, som odpracoval v policii, do ktorej som nastúpil ešte v roku 1989. Začínal som na obvodnom oddelení v Lučenci, následne potom som robil vlastne v špeciálnych zložkách PPU v Košiciach a v roku 1991 som sa dostal vlastne tu konkrétne na obvodné oddelenie v Sobranciach, vlastne na to isté pracovisko, kde sa nachádzame teraz. Tu na obvodnom oddelení som pracoval 10 rokov, potom vznikol nový okres Sobrance a vlastne tým som prešiel na kriminálnu políciu, kde som pracoval do zrušenia ako policajného okresu Sobrance, nakoľko nebola vytvorená prokuratúra pre okres Sobrance, ale spadalo to pod Michalovce a tým pádom to bolo bezpredmetné, takže ako okres sobraneckej policie zanikol. Následne potom som pracoval na obvodnom oddelení v Lučenci, nie v Lučenci, ale v tomto v Michalanoch, kde som pracoval 2 roky vlastne na skrátenom vyšetrovaní. Po ukončení tejto práce na obvodnom oddelení v Michalanoch som prešiel na hraničné oddelenie do Petrovec. A po tej nemilej udalosti s pánom Nebuštíkom Parom, ktorý bol preložený vlastne z Michaloviec, som prešiel na jeho post do Michaloviec za riaditeľa cudzineckej polície a pasovej služby v Michalovciach a to bol zároveň aj okres Sobrance pod toto. Tam som pracoval do roku 2007. V roku 2007 som z postu vedúceho alebo riaditeľa cudzineckej polície prešiel tu za vedúceho smeny na hraničné oddelenie cudzineckej
má hraničné oddelenie cudzineckej polície v Sobranciach, kde som pracoval ako vedúci smeny a neskôr ako vyšetrovateľ pre hranicu, pre šengenskú hranicu, kde som pracoval až do minulého roku, kedy som k 1. júnu 2016 odchádzal do civilu z toho dôvodu, že mama bola ťažko chorá a musel som sa o ňu vlastne starať. Bohužiaľ, mama už medzi tým zomrela. No, post sa vlastne uchádzam z toho dôvodu, že vlastne som pracoval ako celý život po polícii. No a za hlavnú prioritu vlastne, čo by sme chceli touto políciou mestskou v Sobranciach dokázať, ľudia si mylne predstavujú, že je tu vlastne oddelenie, obvodné oddelenie policajného zberu, ale zároveň je tu aj riaditeľstvo hraničnej polície, ktorá zamestná okolo 800 až 1000 ľudí prebežne, lebo sa prepúšťa, príbuje, prebera a ináč. Lenže hraničná oddelenie alebo hraničná polícia, ľudia vidia len z toho dôvodu, že táto sídli tu, oni nasadnú do tých aut a idú k hraničným oblastiam. Vlastne v meste Sobrance nie sú, ale my vidíme iba ako, že prechádzajú a odchádzajú. Takisto sú tu sklady a iné rôzne technické materiály, zabezpečenie, takže tieto auta, ľudia vidia, že oni tu prídu, prejdú mestom, ale oni iba nachlasujú určité veci a odchádzajú naspäť na tie svoje domovské oddelenie. A ďalej, obvodné oddelenie je toho času vlastne veľmi zavalené tou byrokraciou. Obyčajná krádež sliepky, vlastne vám treba popísať jeden spis o hrúbke takých 20 strán skoro, ten priestupok, že obyčajné títo pracovníci obvodného oddelenia nestíhajú už na základe toho, že je tam veľká záťaž. Je ich tu zhruba, neviem presný počet, ale ako asi 20, z toho riaditeľ zástupca do bežného výkonu služieb nechodieva. Je tu skrátené vyšetrovanie, že na hliadku vôbec v tomto ostáva veľmi málo ľudí a to už nie už na neobjasňovanie nejakých priestupkov, bicyklov a verejného poriadku, alebo teraz keď ste si všimli, určite veľa z vás chodieva na Michalovce tie lipy, to je niečo strašné. Nakoľko chodím každý deň do Nižnej Rybnice, je to polomené. Nikto to nevidí, alebo respektíve to nikto nechce vidieť. Ďalej, na čo by sme sa mohli zamerať, by bolo dobre vytvoriť v meste Sobrance nejaký pod týmto názvom Mesto čisté Sobrance, kde by sa vlastne, už tu prebiehalo aj prvý na vašom zasadaní a rokovaní, kde sa vytvárajú určité skládky, zamezovať týmto skládkam, prechádzať, lebo vlastne tu by sa venovalo táto hliadka mestskej polície, neviem, koľko je tu ľudí situovaných, kde to bude vlastne, ale tu už sú iné doplňujúce údaje, že tomu by sa venovalo predchádzať a zamezovať vlastne tým vytváraním nových skládkach, spolupracovať s technickými službami mesta Sobrance na ich odstraňovaní, upozorňovaní, lebo vlastne tá polícia, tie hliadky budú bežne chodiť po meste a dennodenne, že musia na to upozorňovať a hlásiť to ďalej. Ďalej sa zamerať vlastne, bývam už skoro 20 rokov na tej Dyršovej ulici, sediame skoro. Večer, keď človek je na balkóne, keď prechádzajú naši spolupčania, to je dennodenne spev z toho, že sa nedá spať, no ale človek sa ozve, radšej sa volí neozvať, lebo dve hodiny a potom nadávania zo spodu, dokedy človek zíde dolu, už nie je nikoho, že sa stratia. Pri bezpečnosť v meste ako ďalší program alebo bod činnosti mestskej polície by som videl v tom, že je tu určite nejaký kamerový systém v meste Sobrance, ktorý by bolo dobre rozšíriť a na základe toho poznáme tých ľudí tu navzájom, jedným s druhým sa poznajú, že to vlastne vplývať na nich tým, že sú tu nejaké ohorky, cigarety, opálky, koše, ani nehovorím, že koľko zahádzujú tí bežní občania tie odpadky mimo košov. Takže upozorňovali na to do začiatku, keď nie, rieši to aj nejakou pokutou, aby ľudia, ktorí navštívia mesto Sobrance, boli prekvapení a milo prekvapení s tým, že je tu vlastne nejaký poriadok a nie voľne zahádzovali odpadky komu, kde ako pasuje.
Ďalej, veľký problém vidím, čo by bolo dobre poriešiť mestskou políciou, je doprava a parkovanie v meste Sobrance. Napríklad ulica Štefaniková, tu hoci kedy parkovanie v protismere, to je bežná vec, parkovanie za obchodným domom, kde je zákaz vjazdu, je to strašné. Ďalej, parkovanie na Tiršovej ulici, na zelení, na miestach, kde je to zakázané, na chodníku v protismere. Toto by bolo dobre odstrániť. Ďalej, na ulici 1. mája pri predajni potravín, pri rohu na SAD, tam niekedy čo ľudia parkujú, čo sa nedá prejsť vlastne ani na tú ulicu 1. mája. Toto by bolo dobre poriešiť mestskou políciou. Vlastne aj tým by pribudlo nejaké, lebo mestská polícia je dosť oklieštená s tým vyberaním pokut, ale vlastne na parkovanie a zákaz parkovania, zákazu parkovania a staťach protismere, bo na zelení, je oprávnená vyberať pokuty aj mestská polícia, že určite by sa na tým prispelo aj do mestského rozpočtu a ľudia by sa naučili aj lepšie parkovať a neporušovať tieto dopravné predpisy. Ako ďalší bod by som tiež chcel posíliť prevenciu škôl a škôlok pri ranných špičkách. Vlastne keď chodia tie deti do školy, neviem, tá mestská polícia trochu prilepšila, alebo aby sa lepšie cítili bezpečnejšie na tej ceste, že pomáhať im prejsť cez ten prechod, prechodcov, zastaviť tú premávku, aby tie deti prešli. Trošku hľadkovanie pri školách, aby sa tam nefajčilo voľakde za garážami, nejaké tie petovačky a iné veci, ktoré už prebiehajú na prvej a druhej základnej škole, tie staršie ročníky, čo som mal potvrdené aj kolegov, ktorí ešte aktívne pracujú v polícii. Ďalej, ako týmto bodom by som chcel uviesť, že mestská polícia by mala byť bližšie občanovi, mali by to byť takí ľudia, ktorí nie len striktne budú dodržiavať zákony a tvrdo na tých ľudí útočiť, toto si porušil, ale vystupovať k ním profesionálne na odbornej vzdelanej úrovni, pekne s nimi nadviazať určité spojenia, vzťahy, aby sa docielilo aj to, že by tí ľudia, občania mali k tým mestským policajtom dôveru, ktorú by si získali najmä tým, že napríklad by sa vytvorili tie obvody a nejaký policajt by mal pridelené napríklad ulicu Tyršovu, a to tým spôsobom, že tí ľudia a občania by chodili len za ním, nie len za ním, ale hlavne za ním, a tieto problémy by riešili následne s týmto policajtom, kde on by im určitými vecami vychádzal v ústrety s tým, že takto by im tam parkoval na ich miestach, síce tam miesta nie sú vyhradené, ale tu mi ukradli nejakú bicykel, tu z pivnice toto. Skôr sa nájde s tým spôsobom, že sa medzi občanmi pošuška vojačo, tak sa objasne nájde toto, a ten prístup a spôsob vybavovania vlastne týchto kontaktov medzi ľuďmi by bol na väčšej úrovni a organizačnej možnosti. Dobre, ďakujem za ťa. Ďakujem pekne. Ešte raz poprosím, aby ste zostali, pani poslankyňa a pani poslanci, priestor na vaše otázky, na vaše dopyty smerom k kandidátovi. Chce sa niekto na niečo opýtať? Pán poslanec Bezko. Isté, že veci sa odvíjajú od rozpočtu a od týchto vecí, ale vaša predstava personálne, kde by ste videli, že by tá služba, aby fungovala efektívne, mala byť personálne, okrem vás? Koľko ľudí by to akože... No, tak neviem, podľa zákona sa mi vidí, že môže byť 1 plus 4 minimálne. Ide už podľa rozmesta mestského rozpočtu financií, čo sa do toho dajú. Neviem, nevidím do toho ešte zatiaľ, čo by sa na toto schválilo. Takže na začiatok, keby sa to vytvorilo, vlastne to fungovanie mestskej polície, neviem, kde budú priestory, ako tým stojí. Počul som, že malo to byť, ako bolo staré oddelenie, pán Zajac, čo tam býval, neviem, jak to druhá verzia, že v tom dome, kde bolo predtým polícia, že tam tu bola čo.
neviem, jeden plus 4 stačia podľa mňa dva kancelárie, alebo dve kancelárie. Jedna, kde by bol ozaj ten náčelník, druhá by bola pre tých ostatných policajtov, kde by mali nejaký ten písací stroj, nejakú tú skrínu, kde by sa prezliekli. Pištoľ je tam podmienka, že vlastne, aby bol každý držiteľ zbrojného preukazu, čiže pištoľ by si nosil domov, kde by odpadla vec zbrojárky a iných vecí. Na začiatok, na rozbehnutie, čo ja viem, nejaký mobilný telefón, dneska sú telefóny za euro. Zverejnilo by sa nejakou vyhláškou, vyhlásilo by sa v meste rozhlasov nejakými plagátmi, že začína fungovať mestská polícia. Ďalej neviem, ako je rozpočte na tom, že či bude auto, či nebude, či bude nejaký spôr. Dobre, mňa zaujímalo personálne, čo si myslíte, že či by to stačilo. Dobre, ja som spokojný. 1 plus 4 na rozbeh, určite by to stačilo s tým, lebo potrebujeme vykryť aj nejaké tie služby časové. Najhoršie sú, myslím, že za tie víkendy, nočné služby, by pondelky podľa mňa o ničom, to sú také hluché dni, to je každý chorý, po oslavách, víkendov, po upekačkách a takéto veci. Streda býva najhoršia, výplaty, zálohy samozrejme a významné mená a koniec napríklad. Z toho ale to bol už trošku odločného témy. Takže na rozbehnutie do začiatku, denná, čo ja viem, ale nie od rána, od rána je to zbytočné, ozaj. Takže by sa končilo, čo ja viem, začínalo by sa na obed, ku večeru, aby sa predĺžili tie hodiny vlastne s tým, že ti ľudia skrčie tomu spevu. Cez deň nemálo kto kradne, to už, a keď kradne, tak s požehnaním tých najvyšších, že to už nekradne, to už je ozaj o ničím. Takže na rozbeh takto. Stačí, pán poslanec. Nech sa páči, na ďalšie otázky priestor. Ja snad takú otázku, na čo by ste prioritne zamerali činnosť policie tu, mestská sobrance, čo je po vás, podľa vás takým najväčším problémom, čo by mala mestská policia riešiť, čo najviac trápi tomu mestu, občanom tohto mesta. A podľa vás, kvôli čomu mestská sobrance potrebuje mestskú policiu? Tak podľa mňa najväčšou prioritou by bolo vlastne zrušenie večerne nočného kľudu, lebo vymrieskávanie tu pozaj každý večer a to parkovanie, jedna ulica, druhá, nie nikde viac menej. Tu by som sa menej pozastavil vlastne nad tým, neviem, že by to tak dochádzalo k rušeniu tých oddychových zdrojov, nie rušeniu, ale devastovaniu nejakých tých menšie, to nie si myslím, tie lavičky a tak, toto nemám taký prehľad o tom, že by k tomu dochádzalo. A najskôr asi tá priorita, ten nočný kľud a by som povedal to parkovanie v meste Sobrance, Tyšová, Štefaníková, tá ulica 1. mája. Skoro. Je ešte priestor na senektor, pani poslanky a pani poslanci. Dobre, pokiaľ tomu tak nie je, ďakujem vám pekne. Ja sa páči, posadte sa, dáme priestor druhému kandidátovi, takže nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán primátor, vážená pani poslankyňa, pani poslanci, účastníci zasadnutia. Takže po skončení gymnázia som nastúpil na vysokú školu Slovenskú poľnohospodársku univerzitu v Nitre, ktorú som ukončil na Fakulte ekonomiky a manažmentu v 98. roku. V 99. som absolvoval základnú vojenskú službu a od roku 2000 do dnešného dňa som aktívnym členom policajného zboru. K téme mestská polícia. Nebudem ja tu pre krátkosť času čítať úlohy mestskej polície ani celý zákon 564 z 91. Ale zameral by som sa na nejaké konkrétne oprávnenia vás poslancov, ktoré som si prešiel od roku 2015 až po 28. zasadnutie, predposledné teda. A chcel by som dať do popredia niektoré palčivé problémy, ktoré trápia toto mesto.
Takže za úlohy, ktoré by mala mestská polícia robiť, je zabezpečenie verejného poriadku, spolupráca s príslušnými útvarmi policajného zboru pri ochrane majetku obce, občanov, takisto zdravia, dbať o dodržiavanie poriadku, čistotu, hygieny v uliciach. A tu by som prešiel k jednotlivým oprávneniam poslancov. Napríklad veľký problém vidím, ako spomenul tu na nejakom, nemám konkrétne vypísané, z ktorého dňa pán poslanec Hrebenák, pitie občanov pred večierkami. Hej. Pijú víno, pivo, občanom to vadí, takže priorita mestskej polície je vyčistiť tieto verejné priestranstvá, ktoré spadajú pod mesto, ktoré sú zakotvené vo všeobecnom záväznom nariadení mesta, kde je presne striktne dané, ktoré sú verejné priestranstvá v meste. Pod to spadajú aj chodníky. Potom pán Šabák a pani poslankyňa Rajzáková mala poznámku dobrú ku kontrole zatváracích hodín nočných podnikov, pretože zrejme vo väčšine prípadov sa nedodržiava, prekračuje sa tá doba a potom vzniká rušenie nočného kľudu, s ktorým nie sú spokojné, ako teda nie je spokojná asi väčšina obyvateľov. Pán poslanec Kušnír podotkol znečistená Kupelská ulica, priestranstvo, takisto pitie v parku pri kostole, tak na to by sa mala zamerať mestská polícia. Veľký problém vidím v tom, že minoritná časť obyvateľov nášho mesta chodí po kontajneroch, po odpadkových košoch, preberá ich, vyberá z nich tento odpad, vozí si ich na jednotlivé rómske tábory, kde vznikajú čierne skládky. Mesto to stojí, myslím si, že nemalé finančné prostriedky, aby to zlikvidovalo. Tak ďalšou úlohou mestskej polície bude zabraniť práve tomuto, aby tento odpad títo občania v nejakej miere zhromažďovali na miestach, kam nepatria. Pán poslanec Kicka mal poznámku k túlavým psom. Aj to je jeden z problémov mesta. Mám vedomosť, že je podpísaná zmluva na jedenkrát mesačne, chodí tu pán, ktorý toto vykonáva. Pokiaľ by bol nejaký extrémny prípad, vie sa to riešiť hneď a dá sa to odstrániť de facto na počkanie. Pán poslanec Biačko, budem sa teda zase opakovať, mal výhrady k čiernym skládkám. Samozrejme je to, dalo by sa povedať, celoslovenský problém, tie skládky. Hej. Keď je to na škodu mesta, prečo by to tak malo byť, aby mesto platilo za tento odpad, ktorý de facto nevyprodukuje samo. Ďalej, v dobrom fungovaní mestskej polície by som priradil to, že mestská polícia musí spolupracovať jednak so zastupiteľstvom a jednak s jednotlivými komisiami, na ktorých sa preberajú palčivé problémy tohto mesta. Ďalej by som sa vrátil k otázke kamerového systému. Je jasné, že toto je budúcnosť, ako zabrániť jednotlivým nekalým činnostiam, čo sa týka vytvárania čiernych skladov, čo sa týka zabezpečenia verejného poriadku, dopravy. Pokiaľ bude dobrá spolupráca, tak verím, že mestské zastupiteľstvo vyjde ústrety a na základe žiadosti
o navýšenie počtu kamier v meste vieme zabezpečiť nejakú situáciu, ktorá povedie k úspešnému zdarnému koncu, ako k vyriešeniu tej situácie, ktorá nastane. Zhruba z mojej strany všetko, pokiaľ máte na mňa nejaké otázky. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa, pani poslanci, nech sa páči, pokiaľ máte otázky na kandidáta. Nech sa páči. Čiže ty počítaš s nejakým, povedzme, 24-hodinovým monitorovaním prostredníctvom kamerového systému a na nejaký pult, alebo taká je tvoja predstava? Alebo čo sa týka technického vybavenia? Moja predstava je taká, že pokiaľ som si zisťoval, tak momentálne je v meste 8 kamier, dve sa majú teraz ešte niekedy dodatočne domontovať, s tým, že dneska už je technika taká, že áno, dá sa jeden hard disk, na ktorý sa nahráva 24 hodín denne, potom po 7 dňoch sa to maže. Pokiaľ dojde k nejakému problému, dá sa to spätne k tomu vrátiť. Nemusí tam sedieť žiadny človek, aby de facto monitoroval 24 hodín denne situáciu. Všetko, pán poslanec, stačí. Nech sa páči ďalšie. Ja dám takisto do otázku, ale to pracuje ako predchádzajúcemu ukazačovi. Kvôli čomu je zrejme potrebné zraviť tú mestskú policiu Sobranca, kvôli čomu je mesto potrebuje a pokiaľ bude zradená, čo by malo patriť medzi priority činnosti mestskej policie mimo tých kompetencií, ktoré aj v rámci tých kompetencií. Tak, ako som spomenul na začiatku, je to predovšetkým verejný poriadok, čierne skladky, ktoré stoja mesto nemalé peniaze, aspoň doteraz, čo bolo ju naložené, vie sa to zdokladovať. Predovšetkým ochrana majetku mesta, budov, ktoré sú v správcovskej, teda v správe mesta, verejné priestranstvo, aby sa tu od malých detí až po dôchodcov občania mesta cítili bezpečne. Chcel by som sa opýtať na záver, ako by ste riešili personálnu otázku bývalými policajtami, alebo skôr ľuďmi z civilu, ktorí budú zodpovedať určitým požiadavkám. Názor. Čo je podľa vás výhodnejšie? Pre mesto z hľadiska finančného je výhodnejšie, aby boli zamestnaní bývalí príslušníci, pretože ako príslušníci máme zo zákona oprávnenie na vykonávanie tejto funkcie. Hej. Nemusíme ísť na trojmesačný kurz, ktorý vykonáva krajské riaditeľstvo v Košiciach na odbornú spôsobilosť. To dostaneme za našu prax. Ale ja nevylučujem ani ľudí, ktorí sú mimo policajného zboru, hej, lebo môžu byť takisto šikovní, takže poznajú tu. Hlavne by to mali byť ľudia, ktorí sú tu z mesta, ktorí poznajú akože celé mesto, poznajú ľudí, situáciu a problémy, ktoré sú. Stačí pán poslanec Starka to odpoveď. Pán poslanec Srbiaj. Ja by som chcel k tomu kamerovému systému, lebo bolo povedané, že stačí to, potom si to prehraje a tak. Ja som sa stretol v jednom meste, že to, čo si spomínal, že bolo v podstate, že to ako tá naša sobranická turistika po kontajneroch jednotlivých táborov, tak videl som takú reakciu, že asi to boli na kamere, pretože ešte ten spoluobčan nestihol ani otvoriť poriadne kontajnera, už tam bola auto, mestská polícia riešila. Čiže asi to nie je tým spôsobom, že pozrieme si dodatočne záznam, ono možno by bolo, viem, že v niektorých mestách fungujú aj na inom princípe tie kamery, že niekto tam sedí a sleduje a informuje mestskú políciu, že tu sa deje to, tu sa deje to. Čiže v tom úsmosti aj to, že na to boli nejaké dotácie, väčšinou tam idú ľudia s nejakým postihnutím, na ktoré štát dotuje, čiže skôr by som to videl, ten kamerový systém, to, že aktuálne to rieši. Že pokiaľ nie, že dačo sa stalo a my budeme potom hľadať na kamere, na hard disko, že niečo bolo. Aby to aktuálne čase sa to riešilo. Vyjadrím sa aj k tomu. Sú dve možnosti. Buď je to nahrávanie 24 hodín denne na hard disk, s tým,
A druhá možnosť je, aby, ako si už spomenul, sedel tam človek napríklad v chránenej dielne a sledoval monitor. Hej. Ale zase kritické, ako to je vyberanie kontajnerov, dá sa tam dať iná technika, hej, ako len samostatná kamera, ktorá by len ten koš 24 hodín akože zameriavala. No dobré, ale tam to bolo v podstate také sídlisko, ak ale to je jedna kamera, tam bola na celé väčšiu lokalitu. Nebolo to v jednom kontajneru. Jasné, ale keď sa umiestni napríklad kamera, ktorá sa točí, hej, točí napríklad 180 stupňov, tak tiež netočí ten kontajner každú minútu. Dobre, chce ešte niekto položiť otázku na kandidáta? Nie je tomu, tak ďakujem pekne. Dáme 10-15 minút prestávku a potom prebehne, pán Kotel, teraz poviem raz hlasovanie o menovaní do funkcie. Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, pokračovali by sme ďalej v rokovanie mestského zastupiteľstva. Boli vypočuté obidvaja kandidáty na post náčelníka mestskej polície. Ktorí mali záujem o funkciu náčelníka mestskej polície a po zvážení navrhujem mestskému zastupiteľstvu, aby na post náčelníka mestskej polície menovalo inžiniera Petra Mižáka. Čiže dám hlasovať, kto je za, alebo ne som to asi hlasovať. Uznesenie, čiže požiadam. Uznesenie číslo 9. Pána predsedu návrhovej komisie o prednesenie návrhu na uznesenie. Uznesenie číslo 93 bodu menovanie do funkcie náčelníka mestskej polície v Sobranciach. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní podľa paragrafu 2 odsek 3 zákona Slovenskej národnej rady o obecnej polícii číslo 564 z roku 1991 zbierky na návrh primátora mesta menuje do funkcie náčelníka mestskej polície v Sobranciach inžiniera Petra Mižáka od 1.9.2017. Ďakujem pekne. Dám hlasovať. To je za prijatie tohto uznesenia. Vizuálna väčšina. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa niekto? Hlasovania. Pán poslanec Maci, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Ja ďakujem obidvom uchádzačom na prednesenie koncepcie. Želám všetko dobré. To je Peťo, gratulujem. Ďakujem pekne. Všetko dobré. Ďakujem a podobne. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 5. Je to zmluva o poskytnutí služieb Ecodoc Toilet s firmou Ecodoc Toilet Group SNO. Materiál ste dostali v písomnej podobe. Ja tento materiál som dal do zastupiteľstva znovu, hoci týmto materiálom sme sa už raz zaoberali, a to vzhľadom k tomu, že mimo toho, čo sme schváľovali na mestskom zastupiteľstve, nám firma spoločnosť s ručením obmedzením Ecodoc Toilet Group predložila návrh zmluvy. My sme s nimi dlhší čas komunikovali, niektoré ustanovenia, ktoré požadovali, sme žiadali, aby z tejto zmluvy boli odstranené. Jednalo sa nám hlavne o ustanovenia, ktoré sa týkali sankcií smerom k mestu, zo strany SROčky. Uvedem jeden príklad, požadovali, chceli, aby v zmluve bola ukotvená sankcia v výške 100 000 €. Pokiaľ prebehu trvania tejto zmluvy začneme spolupracovať s nejakou inou firmou v oblasti týchto služieb. Naše požiadavky v podstate rešpektovali tieto ustanovenia, ktoré sa týkali sankcií, boli z tejto zmluvy vypustené, ale je tu ďalší záväzok, o ktorom ste neboli informované, a to je záväzok o poskytovaní služieb mestu a o finančnej úhrade. Týka sa to hlavne
vývozu psích exkrementov jedenkrát týždenne, za čo požadujú odmenu vo výške 349 eur. Je to nová vec, o ktorej ste neboli informovaní, aj kvôli hlavne tomuto záväzku túto zmluvu dávame znovu do mestského zastupiteľstva, ak chceme, aby mestské zastupiteľstvo to rokovalo a prijalo k tomu stanovisko. Jedná sa o vývoz exkrementov jedenkrát týždenne, ktorú sa zavezuje táto spoločnosť zabezpečiť pre mesto. Z môjho pohľadu je to pre mesto výhodné, lebo ináč by sme tieto exkrementy museli zabezpečovať my na vlastný náklad. Nakladanie s odpadmi nie je jednoduchá záležitosť, ani vlastná záležitosť. Rozobrali sme to na vedení mesta a doporučujeme, aby mestské zastupiteľstvo túto zmluvu s touto úpravou schválilo. Hovorím, všetky sankcie smerom k mestu z ich pôvodného návrhu vypadli. Nech sa páči. Otváram rozprávu k tomuto programu. Ja mám dotaz. Tam je, to znamená, že ročne by mesto stalo, tá služba by stala nejakých 4070 eur. Alebo to je 4 tie basic, to znamená, že vychádza to na 1900, to je bez DPH a to tých 4070 už je z DPH. Čiže 3392 eur bez DPH, z DPH je to 4070,40 eur na rok. Zaujímalo by ma, že či dokážeme toľko vyzberať za ako daň za psy, za psov. Či je, alebo aká je daň za psov? Koľko? No my máme tohto roku rozpočtované 2600 eur, myslím, pani Buserová. 2665 eur, čiže nenaplníme to v plnej čiastke, ale väčšinu z toho dokážeme od tých, ktorí chovajú psov, vyzberať. Je tam rozdiel. Na druhej strane psičkári sa to dožadujú, máme problém s exkrementami, hlavne v tých oblastiach, kde chceme tieto staničky osadiť, a to je na sídlisku na Tršovej ulici a tu na námestí. Je to 4000 a 2600 je to tam ešte rozdiel. Je tam určite rozdiel, znovu hovorím, psičkári sa toho dožadujú teraz, aby sme to zabezpečovali. My sme o tom rozprávali aj s riaditeľom technických služieb, pokiaľ by toto zabezpečovali technické služby, by s tým vznikol problém. A ešte keby sme to chceli zabezpečovať raz týždenne, je to biologický odpad. Jednak pán riaditeľ, rozprávali sme o tom, čiže dokonca nebezpečný odpad, hovorí pán riaditeľ, nie je to jednoduché, tým by sme to mali zabezpečené tak, aby to splňalo aj legislatívne požiadavky, aby sme s tým nemali problémy do budúcna. Všetko, pán poslanec? Hej. Pán poslanec Hrebeňák. Aby som to stále každý rok bolo, že robíme málo pre tých psičkárov. Koniec koncov už sme narozbehnutí na to, že ideme na tú mestskú políciu, čiže si myslím, že aj tá kontrola, lebo nech mal by mať známku ten pes, mal by zaplatené daň za ňo. Čiže si myslím, že aj tie poplatky za toho psa, tým, že bude tu mestská polícia, keď sa aj na toto šťastie zamerá, tak si myslím, že aj tá daň za psa bude asi u nás vyššie. Keď trošku na to dozor. Čiže si myslím, že toto by sme vedeli s týmto postupne. Nehovorím, že nie tohto roku, ale lebo tých psov je dosť a nemyslím si, že za všetkých je daň platená. Čiže ak by sa aj na toto trošku zamerali, tak ako Michalovci, že pes bez košíka a tohto, jasné, že tie malé psíky to neradí, ale a jednoducho my urobíme niečo a potom môžeme vyžadovať od tých ľudí. Skrátka, počítame s tým, že pokiaľ tu bude mestská polícia, pokiaľ bude fungovať, ako má, aj ten výber za psov bude podstatne vyššie, lebo fakt aj my máme informácie, že nie každý platí ten poplatok za psa, nie každý o tom má na mestskom úrade zaregistrované. A je to potrebné riešiť, hovorím, riešime v podstate umiestnenie tých staniček, myslím, že materiály, máte mapu umiestnenia staniček, riešime umiestnenie staniček tam, kde je najväčší problém.
s exkrementami od psov a to Tyršová. Na meste jedna stanička, tu pri tých troch blokoch a ďalšie tri staničky na sídlisku na Tyršovej ulici, na Tyršovej ulici. Umiestnenie sme prechádzali aj s poslancami, ktorí sú z týchto obvodov. Mali sme k tomu stretnutie spoločné aj so zástupcami firmy a myslím si, že to riešenie je z nášho pohľadu ideálne. Čas ukáže, že, či sme sa trafili na to alebo nie, ale ja verím, že je to také riešenie, ktoré bude zodpovedať potrebám psíčkarov a je to priestor, kde ktorý psíčkari najčastejšie navštívajú so svojimi psíčkami. Myslím, že mapku máte v materiáli priložené. Pán poslanec. Chcel by som ešte k tomu povedať aj to, že aj z medicínskeho hľadiska zraníme tým vlastne prenosom infekčných chorôb, ako je leptospiroza, toxoplasmóza, hlavne u našich malých detí. Je to veľký výskyt, hlavne pri bytovkách na Tyršovej ulici. A čo sa týka tých peňazí, ako pán poslanec Kiska hovorí, ja si myslím, že keď tu bude mestská polícia a bude sa trošku na to dbať, tak ten výber bude aj trojnásobne, štvornásobne väčší podľa počtu psov, čo ja mám prehľad, koľko tu je a koľko sa platí. Ne? Takže tá mestská polícia, ako poslanec Hrebeňák povedal, mala ten účel plniť aj v tomto. Ale hovorím bazírovať hlavne aj čo sa týka prenosu infekčných chorôb zo psov, mačiek, v mestu Žravcov na ľudí. Je to dosť závažný problém. Ďakujem pekne. Chce ešte niekto v rámci rozprávať ďalšie? Pán poslanec Kušner. Určite pomôže aj nejaká relácia v mestskom rozhlase a hľadom tých chorób, čo hovorí pán Žulina Štefan. Ľudia vedeli o tom, čo spôsobujú tie experimenty tých psov, čo sú posiedliska, že čo tu vlastne, prečo sú ich deti chore, aby to vedeli, aby to vstúpilo do povedomia. A určite je aj kladná odozva od ľudí na tie staničky, že budú mať kde s tými psíkami ísť. Podľa môjho názoru sa aj z toho dôvodu zvýši výber daní za psa, že už budú vedieť, že za čo platia, lebo budú teraz nevedeli, za čo platia. Je to také konkrétne už. Ďakujem pekne. Že my isto toto propagujeme, dáme informáciu pre občanov, že tieto staničky boli vybudované, a to aj cestou televízie a počítam s tým, že aj vyskránkujeme a dáme do vchodu informáciu hlavne na sídlisku na Tyršovej, ale takisto tu na námestí, že tieto staničky máme, na čo majú slúžiť. A sme čeli možno aj tej kritike, ktorá tu bola, že vyberáme daň za psov, ale pre psičkárov nič nerobíme. Čiže teraz to bude taký konkrétny krok smerom k ním. A myslím si, že to bude dobré. Chce ešte niekto ďalší v rámci rozpravy? Pán poslanec Klamu, nech sa páči. Píše tu, že odmenu sa objednávateľ uhradí poskytovateľovi vždy vopred pred obdobím, za ktoré sa odmena uhráza. Prečo je to pred tým? Nebolo by lepšie, keby sa uhrázala až po danom období? To sa prešlo. Neviem, či to rozumieš. Takže my zaplatíme za tú službu, ktorá nám ešte len bude poskytnutá. Že či by to nebolo lepšie, keby to bolo až po tej službe? Či predtým, či potom my môžeme reklamovať, žiadať v podstate aj zrejme náhradu, pokiaľ by sme so službami neboli spokojní, až so službami neboli spokojní. Je to na zváženie, že to na zváženie toto. Ja s tým nemám problém, či predtým, či potom, veríme, že sa... Pán poslanec, vy ich zaujíme, aby v tejto službe pokračovali tu v meste ďalej, čiže ja verím, že túto službu budú vykonávať dobre, kvalitne, aby tu v meste zotrvali a možno aj rozšírili do budúcna ten počet staničiek, ktorý tu teraz je. Nech sa páči. Z našej strany snáď kontrola, či to vykonávanie tých služieb bude adekvátne a v súlade s tou zmluvou, ktorú sme uzavreli, lebo treba povedať, že to nie sú malé peniaze. Na druhej strane, to, čo sme hovorili už si na začiatku, myslím, zastupiteľstva, vytvárame predpoklad na to, aby tu došlo k nejakej výchove. Ako chceme nakladať s týmito vecami,
to je súčasť vlastne nášho nejakého environmentálneho správania. Keď rozprávame na jednej strane o skládkach, čiernych skládkach, na druhej strane tu necháme psov exkrementy kadekde po tých trávnikoch na Tyršove a tak ďalej. To je niečo, čo nejde do vedna. Jednoducho robíme na jednej strane, tak robíme všetko v súlade s tým, čo sme si predstavili a čo chceme robiť. A toto je len vytvorenie znova tých predpokladov na to, aby sme to mohli robiť, aby sme to mohli žiadať, aby sme tie deti mohli vychovávať, že takto sa to má robiť a nie je ďalšie. Tak chceš tu nejaký ďalší pán poslanec Kicka. Ja by som len chcel vyjadriť takú nádej, že to budú využívať tí obyvateľia na 100%, lebo neviem si dosť dobre predstaviť psíčkara, lebo no, tí psíčkari, oni chodia okolo tých bytoviek, nestoja na jednom mieste, že keď na psa príde potreba, že s ním bude bežať ku nejakej staničke, kde na neho príde, tak ja neviem, možno tam to tak doteraz. Je ťažko ustriehnúť, či to zariadenie budú využívať na 100%, alebo len príležitostne, alebo ja neviem. Lebo teraz, keď je dlho vidno, tak to vidno, lebo tých ľudí vidno, že s tými psíčkarmi chodia, ale keď pokiaľ príde už zima, tak je len tma. A neviem, či hovorím, s tým psíkom potom bude niekto vstrekať do zariadenia. Je to o tom, o čom rozprával aj pán poslanec Biačko, že je to o výchove a o naučení sa. A tie staničky by mali obsahovať nejaké látky, ktoré tam budú tých psíkov lákať tej staničke a vykonať tú potrebu. Ja už len jednu vetu k tomu, že aspoň pani Kicka bude mať poslanec Kicka námed na fotenie. Dobre, dúfajme, že to bude fungovať a pán poslanec Biačko mal veľkú pravdu, že je to aj výchove, je to o tom, že sa sami spravujú elementálne aj tu v meste a vytvárať na to predpoklady, až vytvárať na to predpoklady a možnosti. Čiže chceš ešte pán poslanec niečo k tomu? Ne, tak ďakujem pekne. Chceš ešte niekto v rámci rozpravy vystúpiť k tomuto bodu programu? Nie je tomu, tak uzatváram rozpravu. Poprosím predsedu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 94 k bodu zmluva o poskytovaní služieb Ekodoc Toilet Group SRO. Mestské zastupiteľstvo Sobrance po prerokovaní schváľuje zmluvu o poskytovaní služieb medzi mestom Sobrance a spoločnosťou Ekodoc Toilet SRO so sídlom Slovenska 1521/5 08501 Bardejov. Ďakujem pekne, dám na sa to je za prijatie tohto uznesenia. Vizuálna väčšina, niekto proti, niekto zdržal sa, niekto hlasoval, niekto konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom je bod číslo 6 a doplnení, ktorý sme doplnili. A týka sa projektu športových centr pre deti a mládež. Toto bod sme už mali raz v zastupiteľstve, kde sme schvaľovali podmienky nášho vstupu do tohto projektu. Ja som vás informoval aj o tom, že došlo k zmene podmienok oproti tým pôvodným podmienkám, ktoré nám boli dané pred tým, ako išli do mestského zastupiteľstva na posúdenie. A k podstatnej zmene vo týchto podmienkach došlo v tom, že keď sa predtým rozprávalo o tom, že samosprávy sa nebudú podieľať na nákladoch na fungovanie týchto športových centier pre deti a mládež, tak na stretnutí, ktoré sme mali na Slovenskom zväze ľadového hokeja v Bratislave, sme boli informovaní o tom, že je tu zmena celej koncepcie a od samospráv bude požadovaná spoluúčasť na prevádzke týchto športových centier pre deti a mládež. Výška tejto spolúčasti bola Slovenským zvedom ľadového hokeja vyčistená na 300 000 € ročne, pričom spolúčasť samospráv mala byť vo výške 150 000 € ročne. 150 000, čo je podstatná zmena oproti tomu, čo bolo predtým deklarované a čo sme schvaľovali na mestskom zastupiteľstve. Ešte o tom, ešte pamätáte, kde sme schvaľovali zabezpečenie z našej strany zabezpečenie všetkých sieťových pripojok,
existenciu, zabezpečenie vybudovania parkovacích miest, stavebný pozemok a tak ďalej a tak ďalej. Toto z našej strany bolo splnené, odoslali sme to na Slovenský zväz ľadového hokeja, ale potom išlo k tej zmene, že je požadovaná od nás spolúčasť 150 000 eur, ale s tým, že by sme sme sa podielali aj na výnose z ekonomického prenajmu, ekonomický prenajom, výška ekonomického prenajmu za jednu hodinu je stanovená, alebo by bola stanovená zo strany Slovenského zväzu ľadového hokeja na 100 eur za jednu hodinu a 100 eur na jednu hodinu. Aj pokiaľ by došlo k 100% využitiu ekonomického prenajmu v tých hodinách po 16. hodine, dajme tomu do tej 21. hodiny, aj tak by naša spolúčasť predstavovala 85 až 90 tisíc ročne. A predpokladať to, že ten ekonomický prenájom by bol využitý na 100%, je veľmi ťažko, lebo tu sa nejedná o plnohodnotnú hokejovú plochu, ale skôr také cvičisko pre žiakov základnej školy. Že náš návrh je taký, ja som ešte včera komunikoval so Slovenským zväzom ľadového hokeja, aby sme prijali uznesenie, aby mestské zastupiteľstvo prijalo uznesenie, že podmienky spolufinancovania prevádzky športového centra pre deti a mládež sú pre nás neprijateľné, avšak máme veľký záujem o výstavbu športového centra pre deti a mládež v našom meste a radi by sme využili túto možnosť, pokiaľ by bolo možné financovanie tohto projektu aj z iných zdrojov, napríklad z norských fondov. Lebo Slovenský zväz ľadového hokeja stále rokuje s norskými fondami a je to možné, že niekedy na budúci rok vstúpia do tohto projektu aj norské fondy a tým by bola spolúčasť, respektíve spolúčasť na financovanie prevádzky týchto športových zo strany samospráv nižšia. Na jednej strane dáme najavo, že naša spolúčasť vo výške 150 tisíc eur je pre nás nepriateľná a to myslím si, že pre náš rozpočet, pre rozpočet nášho mesta je to fakt nepriateľné, je to vysoká čiastka, ale na druhej strane si úplne zatvárame dvierka a deklarujeme to, že pri zmene podmienok sme pripravení na to, aby sme do tohto projektu vstúpili. To z mojej strany všetko. Otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Neviem, či sú iné názory, alebo môžeme dať predniesť tento návrh na uznesenie. Chce niekto v rámci rozpravy? Nie je tomu tak. Poprosím predsedu návrhovej komisie. Uznesenie číslo 95 k bodu projekt športových centier pre deti a mládež. Mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní sa uznieslo, že podmienky spolufinancovania prevádzky športového centra pre deti a mládež sú pre nás nepriateľné, avšak máme veľký záujem o výstavbu športového centra pre deti a mládež v našom meste a radi by sme využili, pokiaľ by bolo možné financovanie tohto projektu aj z iných zdrojov, napríklad norských fondov. Ďakujem pekne. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Vizuálna väčšina, niekto proti, niekto zdržal sa, niekto hlasoval, niekto konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Prejdeme k bodu číslo 7, je to bod rôzne. Je to žiadosť pána Doliniča, ktorú ste dostali v písomnej podobe. Je to žiadosť ohľadom prenajatia priestoru v Kotolníka 4 na ulici Tršovej. Chce prenájať 200 metrov štvorcových bývalej úvodne za účelom dočasného uskladnenia pšenice v období od 10.7. do 19.7.2017. Otváram rozprávu k tomuto bodu programu. Pán poslanec Hrebeňák. Máte ešte tie priestory ako od septembra, ale bol som tam pozrieť, tie priestory sú momentálne prázdne, je tam len taká malá bodka, dve štiepky, v podstate sú prázdne, čiže na tých 10 dní by sa to dalo, ale by som upozoril, že mali by sa tam rekonštruovať dvere, tak aby to bolo zase tak a hlavne, aby žiadna zodpovednosť, lebo my za toto predtým tam pokradli zemno, alebo čo, aj takú informáciu mám, ale
isto by to nebudeme ani strážiť, ani nič. Je tam aj zatýkajúca strecha. Je si on povedal, že tie časti, kde chce to dať, že nie. Takže ja si myslím, že to nie je problém, že na tých 10 mi to tam mála. Ďakujem pekne, čiže pokiaľ som dobre porozumel návrhu, tak je tu daný návrh už odsúhlasiť tento prenájom, ale aby v uznesení bolo uvedené, že mesto nebude zodpovedať za škody na, na uskladnenom mobily. Tak asi. Dobre. Čiže doplniť uznesenie. Mesto počas doby prenájmu neponiesie zodpovednosť za škody na uskladnenom. Ja by som navrhol, aby to bola rovná stovka, ten prenájom. Čiže vyšku, no tu je podľa mňa výpočtu Mariana Rybisko 60, ale to bolo 100 eur. Čiže máme na počet od inžiera Rybinského, je to zrejme cena, za ktorú sme tento priestor už vychádzal z ceny, za ktorú sme tento priestor už prenajmali minulého roku. Výška prenajmu podľa toho by činila 60 eur. Pán zastupca navrhuje, aby výška prenajmu bola 100 eur. 100 eur, rovná stovka. Rovná stovka. Sú iné návrhy? Nie sú. Chce ešte niekto v rámci rozpravy vystúpiť? Nie je tomu tak, čiže pán predseda návrhu komisie, nech sa počíta. Uznesenie číslo 96, bodu rôzne, prenajom majetku, žiadosť Jana Dlniča o prenajom časti kotolníka 4, mestské zastupiteľstvo v Sobranciach po prerokovaní schvaľuje. Prenajom časti kotolníka 4 na ulici Tyršovej, súpisné číslo 1046 v Sobranciach s výmerou 200 m štvorcových na obdobie od 10.7.2017 do 19.7.2017 pánovi Janovi Dolničovi, trvalé bytom Tyršova 305/53 Sobrance na skladové účely za nájomné 100 eur. Mesto počas doby prenajmu neponesie zodpovednosť za škody spôsobené na uspadnenom obilí. Ďakujem pekne, dámo, sa opäť za prijatie tohto uznesenia. Vizuálna väčšina, je niekto proti, nikto zdržal sa, niekto hlasoval, nikto konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Ďalším bodom je bod číslo 8, je to diskusia, čiže nech sa páči, kto chce v rámci diskusie vystúpiť. Pán poslanec Kicka, nech sa páči. Ja by som chcel prečítať alebo citovať z jednej diskusie, alebo čiže citujem. Chceme zlepšiť vzťahy medzi mestským úradom a občanmi, urobiť všetko preto, aby Sobrance získali novú, ľudnejšiu, príjemnejšiu tvár. Pre splnenie tohto programu bude kľúčové dialog a slušnosť. Vážený, ktorá mi tu v Sobranciach zatiaľ chýba. Nie agresívne útoky, ale podaná ruka. Nie uzavretosť, ale diskuzia, otvorenosť a transparentnosť. Z toho, čo som čítal, ani by som nepovedal, že ináč, aby ste vedeli, toto na predvolebnom mítingu kandidát na primátora vtedy prednášal. A ja by som nepovedal, že hľadal nejakú transparentnosť, hľadal nejakú slušnosť, ale podľa toho, čo si tu dnes vystúpil, tak ani ku tej slušnosti to malo veľmi ďaleko. Útoky, invektívy, veci, ktoré nemožno, vieš, keď bolo nejaké stretnutie alebo nebolo stretnutie, to je tvrdenie proti tvrdeniu. Ja som nikdy som nespomínal to, čo sme inokedy rozprávali, nikdy som to nepoužil, nezneužil, lebo to bolo len medzi nami. Hej. Ty si čosi, ale ďalšia vec, nezdá sa mi, vystúpili tu aj
nie poslanci, vystúpil tu pán Rovňák, nezdalo sa mi, že by to bola tá slušnosť svojej strany. Akurát si mu stále povedal, že nemáš pravdu a nemáš pravdu, hej. Každá tvoja debata takto končila. Vystúpil tu potom pán Ohorčák, takisto nemal pravdu. Vystúpil tu doktor Klamo, takisto. Nikto nemá pravdu, len ty máš pravdu. No a kde je tá slušnosť, kde je tá transparentnosť? Pamätáš sa, ukázal... Počkaj, ty si rozprával na začiatku, by som povedal, že až veľa. Hej. Čiže teraz nechaj mňa. Dal si mi slovo, tak budem rozprávať. Hej. Neagresívne útoky si chcel. Čo toto bolo dnes? Hej. Však ja som myslel, že dostaneš tú porážku alebo infarkt. Hej, tak si bol nahnevaný. Hej. Spomínaš tu stále, že chcem len pred kamerami vystupovať. Ale každý tu je, každý z nás, ktorý tu je, vystupuje pred čím? Pred kamerami. Každý má možnosť. Nezakazuj niekomu, aby mal vlastný názor. Hej. Nezakazuj to. Každý nech uzná kedy. A už som minule som ti spomínal, že ty mi nebudeš nariadovať, kedy ja sa mám ozvať. Kedy mám čo povedať. To nie je v tvojej kompetencii. Ty si primátor. Ty nie si tu ani predseda strany, ani predseda nejakého klubu. Hej. Keďže rozkazuješ klubu, to je tvoj problém. Hej. Ale ty voči mne ani nemáš čo kritizovať. Môžeš, mám, áno, teraz v diskuzii, ale nie v priebehu schôdze. V priebehu schôdze ti neprináleží komentovať, diskutovať a to, čo som povedal. Nie si moderátor, si predsedajúci. Hej. A bol by som rád, aby si sa do budúcna vyhol takýmto útokom, ako dnes bol. Áno, nech sa páči, skončil som. Prvá vec ohľadom transparentnosti. Nové vedenie mesta a nové mestské zastupiteľstvo zabezpečilo maximálnu transparentnosť, čo sa týka prebehu rokovania, čo sa týka činnosti mesta. Toto tu nikdy nebolo. Tesne pred voľbami chcel tu niekto natáčať v mestskom zastupiteľstve, bol zo sály vyhnaný, pretože chcel urobiť videozáznam z mestského zastupiteľstva. Treba si to pozrieť, je to na webe. A odkedy je tu nové vedenie, nové zastupiteľstvo, väčšinový klub, je taká transparentnosť, aká tu nikdy nebola, Robíme stretnutia s občanmi, z každého jedného zastupiteľstva je urobené videozáznam, že pokiaľ chceš rozprávať o transparentnosti, ja neviem, aká väčšia transparentnosť to ešte môže byť. Hovorím, tesne pred voľbami boli kamery vyhnané zo zastupiteľstva, lebo tu nemajú čo robiť. Pánom poslancom Petrom, väčšinovým klubom, ktorý tu vládol v tomto zastupiteľstve. Nastúpilo nové vedenie, každé zastupiteľstvo natáčané, a nie len zastupiteľstvo, každé podujatie, robíme stretnutia. Bolo prvé verejné zhromaždenie po rokoch v meste Sobrance. Boli by sme ho urobili aj minulého roku, nebyť žltačky a mimoriadnej situácie, Minulého týždňa sme mali stretnutie s občanmi z Tršovej ulice, kde sme s nimi prejednávali problém. Na tohto týždňa, znovu v piatok už som spomínal, 16.30, môže aj ty pozrieť. Hoci nie si poslancom za tento obvod, ale srdečne ťa pozývam na toto stretnutie, lebo sa dotýka aj teba. Kedy tu toto bolo? Boli robené projekty, konkrétne základné školy, ktoré nemali šajny o tom, čo je riešené. Teraz sa pýtať riaditeľov organizácií, pokiaľ sú robené projekty, či je to s nimi prejednávané, či to nie je s nimi prejednávané. A či je to prejednávané aj s poslancami mestského zastupiteľstva. Stalo sa tu niekedy, že by poslanci mestského zastupiteľstva niečo neboli informálne, alebo riaditeľia ohľadom projektov, ktorí sa ich priamo týkajú. A ty tu rozprávaš o tom, že tu nie je transparentnosť. V čom si predstavuješ, že by mala byť ešte väčšia transparentnosť? Čo? Jedna vec. Porovnanie s tým, čo tu bolo pred rokom 2015, hovorím tu, nie sú žiadne tajnosti, všetko je na webe, všetko je natočené. Ale niektorí, teraz to poviem otvorene, niektorí poslanci, alebo poslanec toto zneužíva, až toto zneužíva. Ale to je zase riziko toho, že dostávajú priestor, chcú sa ukázať tam,
skrátka subjekt v obraze, až subjekt v obraze, nerešia veci tam, kde je priestor, ako som už rozprával, komisie, alebo toto, ako robia ostatní poslanci, že pokiaľ je nejaký problém, dvihnem telefón, pán primátor, alebo pán riaditeľ, alebo pani riaditeľka, máme tu taký problém, že sa tu nechávajú čisté na mestské zastupiteľstvo, alebo je tu televízia a občania toto vidia, toto občania nevidia, že mi zavolá pani poslankyňa Rajsáková, zavolá mi pán poslanec Biačko, alebo ďalší poslanci, toto občania nevidia. Toto pocítia, lebo ich robíme na tom, aby sme tie chyby, na ktoré občania ich upozornia, aby sme ich odstraňovali, či už cestou technických služeb, cestou organizácií, kde sme zriadovateľmi. Toto je chyba. Čiže pokiaľ rozprávaš, pán poslanec, o transparentnosti, porovnaj to s tým, čo tu bolo predtým. Znovu poviem, keď boli televízie, odtiaľ chcel tu niekto niečo natočiť, bol odtiaľ vyhraný. Chod si sa pozrieť na web z 2014 roku. Boli vyhnaní odtiaľ, ktorí chceli natočiť priebeh zastupiteľstva. My platíme televíziu, každé jedné zastupiteľstvo na webe. Ďalšie akcie, ktoré robíme, ďalšie akcie. My nemáme s ničím problém, až nemáme s ničím problém. Poslanci sú o všetkom informovaní, až poslanci sú o všetkom. Nechcem zachádzať do ďalších detailov, až nechcem zachádzať do ďalších detailov. Teraz ďalšia vec, o ktorej si rozprával. O čom sa ešte rozprával? Okrem transparentnosti, o čom si rozprával? O tom, že povedať svoj názor, alebo nemám povedať svoj názor. Pán poslanec, ty keď rozprávaš nepravdu, no prečo by ja som toto nepovedal? Minule si rozprával o tom, že je tu rezervný fond, ktorý tam stojí, z ktorého prostriedky neboli použité. Ja som povedal, že nehovoríš pravdu. Že nehovoríš pravdu. No buď to si o tom nevedel, jednoducho si sa mal spravedlniť, že si sa pomýlil. Ty namiesto toho si ma napadol, a si ma napadol s tým, že ja teba nemám čo poučať. Ty smerom ku mne vystupuješ jak Jan Amos Komenský. Až jak Amos Komenský, učiteľ národov, ktorý mi dá ide učiť, čo môžem a čo nemôžem. Ja si myslím, že mám dostatok životných skúseností a viem, kedy mám povedať svoj názor a väčšinou si ho aj poviem svoj názor, pokiaľ nejaký mám. A za tým svojim názorom sa aj poväčšinou stojím, nie že poväčšinou si stojím, stále si za ním stojím. A pokiaľ urobím chybu, tak si túto chybu dokážem aj priznať. Ale na druhej strane, pán poslanec, poučoval som ťa ja niekedy, čo môže rozprávať, čo nemôže rozprávať, to je, jak ty mňa poučuješ a ako ty mňa poučuješ. Hovorím, ty vystúpeš tu, jak Jan Amos Komenský, toto môžeš, toto nemôžeš. Nebrať nikomu povedať svoj názor. Robíš chyby, každý robí chyby. Priznaj si tú chybu, pán poslanec, a si ju priznaj. Na druhej strane, ja znovu poviem, zneužívaš toto, že sú tu kamery a že sú tu kamery, neriešiš problémy tam, kde treba. Na jednej strane vystupuješ, málo robíme pre ľudí. Poslanci väčšinového klubu podľa teba pomaly asi nič nerobia. No, poslanci väčšinového klubu, a znovu poviem, nielen poslanci väčšinového klubu, ale aj pán poslanec Mišo, pán poslanec Klamo, mi neraz zavolajú, pán primátor, je tu problém, toto treba riešiť. A ani nechávajú si to na mestské zastupiteľstvo pred kamery. Toto je obrovský rozdiel medzi tebou a ostatnými poslancami. Toto je obrovský rozdiel. Až toto je obrovský rozdiel. A znovu poviem, ja keď chcem niečo odkomentovať, ja keď cítim potrebu povedať svoj názor, tak ja ho poviem. Až ja ho poviem. A teraz o tom, ako viesť a neviesť mestské zastupiteľstvo. Pán poslanec, ty keď budeš primátorom, ja ti isto do toho nebudem vstupovať, ako máš viesť mestské zastupiteľstva. Ty budeš viesť podľa svojho, tak jak ja ich vedem podľa svojho. Že jak ja ich vedem podľa svojho, ja to som dostal dôveru občanov a snažím sa pre nich urobiť čo najviac. A aj toto, že ako vystúpem, no skrátka mám takú povahu, niekedy vybuchnem, až niekedy vybuchnem. V tomto sa ja už nezmením, až v tomto sa ja už nezmením. Mňa dokážu niektoré veci naštvať. Až dokážu niektoré veci naštvať. Dokážeme naštvať, keď niekto klame, až dokáže, a vtedy dvihnem hlas. A to delím na teba aj na každého iného. Lebo keď niekto klame, to tu neznášam. Až keď niekto klame, zavádza, to tu neznášam. Neznášam, keď sa niekto pretvaruje, keď na vonok vystupuje, som tu kvôli ľuďom, ale pre tých ľudí dokážem urobiť veľmi málo. Až pre tých ľudí dokážem urobiť veľmi málo. Čiže som taká povaha, ja sa už nezmením, ja aj teraz som už zareagoval, rozprávajú o tom slušne, neslušne. No dvihol som hlas, lebo som bol, toto, čo si tu rozprával, ma nazlostilo skrátka. A som taká povaha a na tej povahe už asi nezmením nič, lebo mám toľko rokov, jak máš aj ty,
ty na svojej povahe už asi nič nezmeníš a toto tu dokazuješ od začiatku svojho pôsobenia v tomto zastupiteľstve, že na tej svojej povahe nič nezmeníš, až nič zmeníš a takisto na ja na svojej povahe asi ťažko dá čo z nej to zmeniť. A znovu poviem, keď niekto klame, keď niekto zavádza, vtedy dokážem zvýšiť hlas. A vtedy sa dokážem aj rozhodniť. A rozprávať o tom, či je to slušné, či nie je slušné, to nie je slušné, keď niekto vyjde hlas, keď niekto klame. Podľa mňa to asi so slušnosťou nemá nič spoločné. A so slušnosťou. Neslušné je toto, keď niekto klame, keď niekto zavádza. Pán poslanec. Ešte si mal tam niečo pripomenúť. Na transparentnosť som ti odpovedal. Ohľadom slušnosti, neslušnosti som ti odpovedal. Ja nepamätám, že by som raz tu vulgárne vystúpil smerom u tebe. Aby som tu raz vulgárne vystúpil smerom u tebe. Ja som len dvihol hlas a som sa rozhodol. A to je o mojej povahe. Hovorím, keď niekto klame, keď niekto zavádza, vtedy idem s hlasom hore a som dôraznejší. Ale to je povaha, jasno? Tak ako ty máš svoju povahu, ktorú tu prezentuješ, a 2,5 roka, ja mám svoju povahu, ktorú tu prezentujem, takisto 2,5 roka. A bude znovu na občanov o rok a pol, aby zhodnotili tvoje vystupovanie a moje vystupovanie. A bude na nich, aby zhodnotili, kto urobil pre mesto viac alebo koľko. Zaiste, ja byť občanom, tak nie som spokojný toto s tým, že ty ako poslanec prídeš, niečo nafotíš, necháš si to vo foťaku a čakáš 2 týždne, konkrétne rozprávame znovu o tom neporiadku pre stranička, ja ako občan tohto mesta by som nebol spokojný. Vieš, keď by som bol spokojný, že prídem, vidím, je tam neporiadok, hovorím toto, znovu poviem, čo urobil pán poslanec Mišo, čo urobil pán poslanec Rebeňák, čo urobil pán poslanec Macik, vyhnem telefón a volám buď to riaditeľovi technických služeb, alebo mne, aby sme zrovnali poriadok, lebo niekto bol natoľko nedisciplinovaný a natoľko neporiadný, že ten neporiadok, ktorý mal, respektíve toto, čo dostalo, nevyzol na zberný dvor, ale to nechal pri kontajneru. Vtedy by som bol ako občan s tým bol spokojný. Ale s tým, že si to nafotil, nechal vo svojom foťaku a čakáš, to som už hovoril na voľbe, alebo na čo s tým by som spokojný, zaiste nebol a to nie je len jeden prípad, až to nie je len jeden prípad, tých prípadov by bolo možno podstatne viacej. Ja by som chcel reagovať na to, lebo bolo povedané viac, ako sa patrí. A ďalšia vec je to, že ja som to nafotil, je jedna vec, a už som tu raz povedal toto, že som to nafotil kvôli tomu, že koľko toho smetia bolo. Nie, ja som nepredpokladal, že to tam ostane. Ja som nevedel, čo s tým smetím. Ja som, už som to raz povedal, budem sa opakovať. Ja som myslel, že niekto si to pripravil, aby to dal odviesť. Ale keďže sa to tak nestalo, až keď som sa vrátil po obede domov, tak práve nejaké auto tam odvážalo aj na vozíku. A nakoniec tu si hovoril, že to bolo z technických služieb auto. Čiže neobvinuj ma, že som, tak som to nepoužil, lebo vlastne ani, čo môžem, niekto si, ja som nevedel, čo v tých vreciach, čo keď tam mal niekto veci, ktoré sa sťahoval, tak čo som mal mu dať, to odviesť do zberu? Alebo nahlasím technickým niekto odvezu. Čiže toto ma vôbec s takýmito vecami tu ani neobvinujú. Ďalšia vec je, koľko bol rezervný fond z roku 2005? 2015. 308 tisíc. Dobre hovorím. 308 tisíc eur. Tak bolo. Nie, po 300 tisíc. 308 tisíc. Z toho 160 sa použilo na to. Čo? Po koncu 2016. Rozpráva v roku 2015. O 2015, čiže z roku 2015 bolo 308, z toho sa 160 použilo na investície. Áno. Hej? Čiže klamal som, že ostali peniaze z predchádzajúceho. Tak nepoužili sa v plnej výške, ale to som, keď sme tu pred rokom prejednávali záverečný účet, tak už som tam hovoril, bol by som rád, keby boli sa
nezvýšili peniaze, ale použili rozumne na ďalšie veci. Hej. Ďalšia vec je to, že a budem sa naspäť opakovať. Ty si predsedajúci, ty si nemôžeš dovoliť. Ja ti nehovorím, jak Jan Amos Komenský, ale nejaká slušnosť hovorí, ty nemôžeš mať viacej nejakých možností ako ostatní, že budeš kohokoľvek tu komentovať. Keď je na to priestor, áno, príde diskúzia, môžeš komentovať, ale nie, lebo tí ostatní nemajú tú možnosť sa brániť. Ty si tu vedieš schodu, komentuješ rôznymi pripomienkami. Nechaj si to na záver, keď bude diskúzia, o diskúzii sa ozví. Máš prvý možnosť sa ozvať. A nie počas rokovania, lebo toto nie je seriózne. A to chceš povedať, že to bolo pekne, však si zober sa s nami z predchádzajúcich rokovaní mestského zastupiteľstva. Koľkokrát si tu doslovne sa snažil nejak ponížiť pána Rovňáka? Koľkokrát? Hej, a... Dobre. Ja keď som niekedy povedal, že niekto nemá pravdu, stále sa za tým stojím. A teraz hovoríš, že nie každý má priestor. My sme tu zatiaľ priestor nikomu neubrali. Toto zastupiteľstvo, tento klub, toto zoskupenie dám poslankyň a pánom poslancom zatiaľ dalo priestor každému. Či zo svojich radov, či z radov občanov, ktorí prídu na mestské zastupiteľstvo, ja nepamätám raz, aby tu bolo odopreté niekomu slovo. Takisto, keď ja poviem niekomu k niečomu komentár, hovorí, že nemáš možnosť. Bolo ti niekedy odobraté slovo, že si nemohol ty na toto zareagovať, nepamätám na to, takisto občanom. Raz títo poslanci, či už väčšinový klub, alebo aj ďalší poslanci mimo väčšinového klubu, raz sa nestalo, aby nedali niekomu priestor, nedali slovo a vystúpili. Čiže z toho demokratického hľadiska, ty máš problém s tým, že to niekto opomenie, niekto ti povie slova, ktoré tie možno, že ťažko stráviť a skrátka si taká povaha, ako si, ja som takisto taká povaha, ako som. My prezentujeme tu svoje povahy 2,5 roka, ja som povedal, že dokážem aj prudšie zareagovať, pokiaľ zistím, že niekto klame, niekto zavádza a toto sa bude stávať aj do budúcna, lebo taký som skrátka, až taký som. Reagujem na pravdy, neklamstvá, zavádzanie ľudí, tak ako reagujem, lebo stále mi to dvihne žlč a a vtedy zvyším vás, ale zase nikto nemôže povedať, že by som niekoho urážal, aby som bol neslušný, čiže o čom rozprávaš a o čom rozprávaš. Aj ty nieraz dvihneš vás, doteraz som ti to ani raz nevytkol, pán poslanec. Každý sme nejaký, každý nejako reagujeme. Doteraz ani raz som tu nepoužil ani vulgarizmus, ani nič. Čiže asi toľko a chceš niekto v rámci diskusie vystúpiť? Lebo ešte k jednému bodu som tam, som sa nevyjadril, u tej transparentnosti. Istého času na istom zasadnutí som vystúpil s tou transparentnosťou, že boli vytvorené komisie, ktoré boli ako tí nečlenovia, alebo neposlanci, boli obsadení tvojimi ľuďmi, ktorí boli vo volebnom týme, alebo boli konkrétne, ako sa nedostali do parlamentu, mestského parlamentu, do zastupiteľstva, tak tým som mal výhrady, lebo vyšiel článok, neviem, kde to bolo, že transparentne a ešte sa k tomu vyjadril aj poslanec. Poslanec ako za opačnú stranu sa vyslovil tam, myslím, že poslanec Čapa. Tak ja som sa k tomu ozval a bolo to transparentné. Ešte aj namiesto vo finančnej komisii, namiesto neposlanca, pána inžiniera Piptu, dosadili tam zase len svojho človeka, ktorý pracovnička, ktorá je, myslím, matka kandidáta na poslanca. Neviem,
pán poslanec, máš výhrady voči jej odbornosti vo finančnej komisii? No, ale je ekonomka, niekto prišiel s poslancov, ju navrhol a skrátka väčšina tu v zastupiteľstve to schválila. Ja poviem, vrátim sa do minulosti, lebo ty si sa vrátil do minulosti, ty si tu raz prišiel s počtami, ktoré by patrili možno, že niekde do nejakej humoristickej relácie, kde si na základe nejakých vypočtov prišiel k tomu, že si tu mal mať väčšinu, lebo ty zastupuješ aj tých voličov, ktorí sa volieb nezúčastnili. No, ty máš niekedy veľmi divné počty, až veľmi divné počty, ktoré fakt len do humoristickej relácie patria. A toto takisto, to nemá z nich transparentnosťou spoločné. Je tu väčšinový klub, ktorý nesie zodpovednosť za toto mesto, lebo v podstate na rozhodovanie väčšinového klubu sú rozhodnutia, ktoré sa týkajú života mesta. Ty teraz neuberaj poslancov väčšinového klubu právo navrhnúť niekoho, či už do komisie, alebo kde, lebo toto je o demokracii, až toto je o demokracii. A na druhej strane, ty pokiaľ pociťuješ potrebu niekoho niekde dostať, či už do komisie, alebo kde, prísť a komunikuj s poslancami väčšinového klubu. Hľadaj podporu pre svoj návrh, až toto už som raz rozprával. Hľadaj podporu pre svoj návrh, aby tvoj návrh poslanci podporili. A myslím, že poslanci väčšinového klubu zatiaľ podporili každý rozumný návrh, ktorý tu v tomto zastupiteľstve zaznel. S tým nie je problém. Len je problém hľadať podporu väčšinového poslaneckého klubu u tvojich kolegov poslancov, keď tu urážaš jedného za druhým, až jedného za druhým. No, potom je ťažko nájsť nejakú podporu a hovorím, toto je o demokracii. Ty máš určitú zodpovednosť, ale zodpovednosť je na poslancov väčšinového poslaneckého klubu, ktorí rozhodujú o tom, ako dopadne hlasovania. A to nie je len v našom meste, to je všade tak. A ty, znovu hovorím, pokiaľ prídeš s nejakým rozumným návrhom, teraz, keď dovolíš, poradím ja tebe, pokus sa ho presadiť tak, že prídeš a budeš komunikovať s poslancami, ktorí sú tu vo väčšine, alebo s poslancami, ktorí sú tu volení za inú stranu, až za inú stranu a snaž sa, aby ten tvoj návrh našiel podporu v mestskom zastupiteľstve. Toto je normálne konanie každého politika, ktorý chce presadiť svoje návrhy. Toto je normálne konanie politika, ktorý chce presadiť svoje návrhy. Pokiaľ koná ináč, no nemá šancu, až nemá šancu. O tom to je politika, že to nie je politika. A znovu, s transparentnosťou to nemá nič spoločné. Transparentné je toto, že sa tu niektorý z poslancov postaví, predniesie návrh a za ten návrh nesie zodpovednosť. A takisto nesú zodpovednosť tí poslanci, ktorí ten jeho návrh podporia. Až ktorý ten jeho, ja neviem, prečo si to dal do spojitosti práve s transparentnosťou. A už keď máš vyhrady nejaké voči, vyhrady voči pani Skibovej, lebo si povedal, že nahradila pána Biptu, pani Skibová je Hrnevčíková za Slobodná Skibová, lebo ja ju poznám ešte za Slobodná. Pani Hrnevčíková je dlhoročná ekonomka, až dlhoročná ekonomka. No do ktorej komisie by sme ju mali dať? Až do ktorej komisie by sme ju mali dať, keď nie do tejto. Až nie do tejto. Čiže toľko asi k tvojim pripomienkám. Ešte toto, len tomuto tej pani Hrnevčíkovej. Keď sa dobre pamätáš, tá funkcia alebo to miesto bolo zriadené pre podnikateľa, pre zastupcu podnikateľov. Ja neviem, že by ona podnikala. Podniká? Asi nie, je zamestnankyňa. Takže, no. Posledné a skončíme, lebo máme ešte pred sebou ďalší program. Ja nepamätám na to, aby sme v mestských komisiách, aby bola dohoda medzi poslancov, že sú dva mesta v komisii pre podnikateľov, jedno mesto pre toho, druhé, a neviem, ani, aby sme to mali niekde v materiáloch také niečo, niečo také podkytené. A znovu poviem, záleží na vás, na poslancov, koho tam zvolíte. Je to čiste záležitosť vás poslancov, až vás poslancov. A jednak je to o návrhu poslanca, ktorý s takým niečím príde, a o tom, či získa pre ten svoj návrh podporu tu v mestskom zastupiteľstve. A pokiaľ tu niekto s takým návrhom prišiel a získal podporu, to ja si myslím, že je to v poriadku. A že je to v poriadku. Ja neviem, či ty si pani Hrnevčíkovú podporil, alebo nie. Hlasoval si za ňou? Ja? No, lebo teraz vytýkaš, ja sa až pozriem, či si hlasoval za pani Hrnevčíkovú, alebo nie. A skrátka je to o tom, pán poslanec. Je to o tom, že niekto prinesie návrh a ten návrh buď to získa podporu, alebo nezíska. Že, vážené dámy, chce ešte niekto, dáma a pani vystúpiť, čo pán poslanec Žilina nesláči. V krátkosti.
pánovi poslancovi, ktorého nebudem menovať. Jeho výrok pomník hlúposti, ja som tu poslancom už dosť dlho, a toto som ešte nezažil. A že by on hovoril o slušnosti, ktorý povie, že my, ktorí sme dali návrh, a že je to náš pomník hlúposti, tak to už je asi vrchol. Ale myslím si, že Sobrančania vedia, že kto trepe hlúposti, a nechám to tak. A ďalšia vec, že dostali trafiky, to som asi dobre nepochopil. Lebo toto, to už je výpod takej hlúposti a netolerantnosti, o ktorej ty tu rozprávaš, nebudem ťa menovať, lebo nemôžem ti priznamenom, lebo, alebo si vysokoškolák, to v prvom rade, a boli tu poslanci, ktorí nemajú vysokú školu, ale toto nedosiahli, čo ty si, lebo dneska si tu predviedol asi vrchol svojej schopnosti a veľmi ľutujem, že tu sedím s tebou, lebo to je pomník asi tvoj, čo ty si tu dneska predvedol a nie pomník hlúposti nás, tých poslancov si urazil a trvám na tom, aby si sa nám ospravedlnil. Aj za tie trafiky, ktoré my sme dostali, to neviem, o čom rozprávaš, lebo škoda, že si inžil. No, ja musím na to zareagovať. Ja nesom zvedal na tvoje reakcie. Tak ja nehovorím tebe. Dobre, ja ostatným, lebo nechcem byť konkrétny, nechcem ubližovať poslancom. Hej. Nechcem byť konkrétny. Sobrance, to som už takisto povedal, Sobrance je malé mesto, každý vie, kto z poslancov čo dostal. Každý vie to, čo z poslancov dostal a za čo je vďačný. Nebudem menovať, a mohol by som zaradovať. Čiže to, že trafiky, to bolo v jednom článku písané. Hej. A neviem, či vieš, čo to je trafika. Menuj. Dobre, snad také doporučenie do budúcna, pán poslanec Kicka, že pokiaľ budeš rozprávať o trafikách, treba rozprávať konkrétne, aby sme vedeli, že čo máš na mysli, aby sme mohli aj oponovať, lebo pokiaľ rozprávaš tak všeobecne, je to také o ničom. A pokiaľ máš konkrétne výhrady voči niektorým ľuďom, že sú na miestach, na ktoré sa dostali neoprávnenie, na ktoré nestačia, treba rozprávať. A kvôli tomu si poslancom mestského zastupiteľstva, aby si menovito povedal, kto je na mieste, na ktoré nestačí, ktorý je tam len preto, že je buď to poslanec, alebo nejaká rodina s poslancom, o tom treba hovoriť, nie o trafikách. Treba rozprávať o tom, kto si takéto miesto nezaslúži, kto na takéto miesto nepatrí a kto takéto miesto, respektíve taký post, na ktorý bol dosadený, nezvláda a ho treba vymeniť. Ty od začiatku rozprávaš o trafikách, ale zatiaľ žiadny návrh na výmenu takého človeka, ktorý podľa teba dostal len trafiku len za to, že je poslanec alebo nejakom vzťahu s poslancom, nepatrí, nerozprávaš o tom, či je odborne zdatný, či nie je odborne zdatný, či má na to, či nemá na to. O tom treba rozprávať, až o tom treba rozprávať, o ničom nie. Vážené dámy, páni, pokiaľ, ale pán poslanec Biačko ešte chce... Nechcem trafika, nechcem čiste technickú vec. Ak sú oprávnenia poslancov, a ktokoľvek z nás je poslanec, a ak je tu niekto mestský úrad a zástupcom je primátor, je úplne logické, že vysvetlenie a vybavovanie veci o téme sa deje v oprávneniach poslancov. Ja som v iných bodoch nezažil nejakú vašu výmenu názorov, nie som tomu rád, lebo častokrát to zachádza do osobných invektív, čo si myslím, že by nemalo byť na mieste tohto zasadnutia, že by sa to nemalo diať, ale súhlasím s tým, že ak je to oprávnenie poslanca a ty, pán poslanec, máš nejaké oprávnenie voči mestu, je úplne logické, že zástupca mesta ti odpovedá na tvoje otázky. To len k tomu, lebo si povedal, že tu nie je priestor na to, aby primátor ti odpovedal. Práve, že tam je priestor. Mimo diskusie. Práve tam je priestor. Ja to tak chápam. A nič viac. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážené páni, ďakujem za účasť na dnešnom stretnutí. Tých, ktorých som požiadal, vás poprosím, aby ste zostali tu potom dlhšie a takým pedeňom stretnutí.